A jak vlastne babka cítila vlastne tento chlad, tak zrazu proste počula strašný rachot, ako by niekto takto položil proste ruky na tie autička a začal s nimi proste takto strašne hrmotať. A naozaj z toho miesta to bolo tak intenzívne pre mňa, že ja som tam v určitom bode už nevedela ani dýchať. Ja už som tam nevedela vydržať, že som mala fakt proste také tlaky, že už som sa začínala triasť a nevedela som pochopiť prečo, lebo bežná táto duša alebo entita sa prejavuje proste len takým, že sem tam niečo svetlo zapne, niečím šúkne, niečo zhodí alebo takto nechťac, ale táto agresívna alebo zlá duša robí na schvály. Zadzuje veci, rozbíja veci, otváranie, búchanie a proste tieto veci. A dokonca už potom to zachádza také, že sú fyzické útoky. To bola bývalá Hitlerova v nemocnica v Rakúsku. To bolo úžasné miesto. Sú rôzne teórie a sú teórie o tom, že keď tá duša zomrie, alebo teda ten človek zomrie, tak nie vždy si tá duša alebo tá entita vlastne uvedomuje to, že je naozaj fyzicky mŕtva. Pravidelne v jednu a tú istú hodinu proste strašilo dievčatko nejaká stará pani. Ona hovorila furt teta, furt ma naháňa a zle mi robí. Bez hanby je názov nášho nového kanála a toto pomenovanie nenesie len náhodou. V našom podcastovom štúdiu privítame množstvo zaujímavých hostí s kontroverzným životným príbehom alebo povolaním. Navyše sa budeme venovať témam, ktoré rozhodne nie sú pre nás žiadne tabu. Vlado je môj partner, avšak nie životný, ale pracovný. Vy ho väčšina poznáte z kanálu, aby si vedel, kde sa venuje rôznym mafiánskym témam. Simona je zasa veľmi skúsená moderátorka z televízie Bratislava, kde má dokonca svoju vlastnú reláciu. O sebe hovorím veľmi nerada, preto ju predstavujem ja. No a tieto rozhovory nájdete práve na našom YouTube kanáli. A všetkých streamovacích platformách, na ktoré ste zvyknutí, ako napríklad Spotify alebo Apple Podcast. Pevne veríme, že vás hostia, ale aj témy budú baviť a užijete si ich rovnako, i keď iba spred obrazoviek. Sme veľmi zvedaví na vaše reakcie a už teraz sa tešíme na prvé komentáre. Myslíš, že sa ľuďom budú páčiť naše rozhovory? Rozhodne áno. Zdravím vás, vítajte na kanáli Bez hanby a som veľmi rád spoločne so Simonkou, že môžeme vám priniesť znova ďalšiu tabuizovanú a veľmi kontroverznú tému a to je povedzme nejaká duchárska téma, bližšie nám naši hostia porozprávajú o tom viac. Sú to členovia slova Ghost Hunters, ako lovci duchov, ktorí fungujú na Slovensku a je to Peter Bolgáč a Hanka Revajová, zdravím vás. Zdravím. Ahoj, čauko. Ahojte. Tak sa tešíme, že nám niečo porozprávate a začneme úplne tak bežne. Ako vás to vôbec napadlo a ako ste sa k tomu dostali? Vlastne k takejto aktivite alebo hobby, neviem ako sa to nazvať. No začneš ty? Či? Každého cesta, aká bola povedzme, alebo... Tak ako mňa bavilo to od malička nejaké záhady, mystéria a tieto veci a človek sa už potom tak tomu nejak postupne dopracuje. Ako cez tieto všelijaké tam záhada, tam sa potom človek dočíta, tam napríklad strašilo, dajme tomu, alebo niečo sa udialo, niečo sa tam pohlo a tieto veci. A už potom sa človek nejak k tomu dopracuje a nájde si ten svoj vlastný smer v noci. Že si vyhľadával nejaké články alebo také veci o tom? Áno, potom už hovorím, jak je príklad nejaká stará budova s zaujímavou históriou a teraz v budúcnosti alebo v súčasnosti sa tam niečo udialo, tam niekto niečo počul, videl postavu alebo niečo, tak sa človek začne zaujímať, že čo by to mohlo byť. Snaží sa si nejak zistiť nejakú tú históriu, alebo či sa tam vraždilo, alebo či sa tam niekto... Ďakujem, že rozprávaš môj životný príbeh. A vlastne, vy ste, musím to uvieť, že piati členovia... V súčasnej dobe sme piati, áno. Hej. A tvoja cesta k ním, ako priamo si sa nakontaktoval na to zakladateľa, alebo... Môžeme uvieť aj mená, my tam možno fotografie strihneme do toho? Mal som bývalú priateľku. Ona sa akože tiež svojím spôsobom tomuto zaujímala, venovala sa tomu. A v tom čase, keď sme boli spolu, tak vznikalo SGH ako také. To bol aký rok asi, keď čo môžeme? 2014-13. Že odtedy to tak funguje oficiálne. Hej. Ona sa svojím spôsobom nakontaktovala na Bašku, čo je jedna z prvých členiek týmu. Áno. A už nejak sme sa potom stretli, došiel za nami Matej a ja som sa dal s Matejom dokopy a vlastne v podstate od začiatku SGA sa poznáme aj s Matejom. Matej je ten zakladateľ. Matej je prvotný člen zakladateľa, to je náš šéf, boss. A ako ty, Hanka, si sa k ním dostala?
a tvoj vzťah k duchovnu? Tak v podstate my s Peťom máme už dávnu históriu. My sa poznáme, v podstate sme vyrastali na rovnakom mieste v Devinskej a v Bratislave, takže sa poznáme už od základnej školy. No a zhodou okolností, keď vlastne Matej založil túto skupinu, tak ja už som tak predtým o tom takto sníval, lebo tiež sa o to zaujímam viac menej od malička, keďže sme mali tiež nejaké akože tragédie v rodine a úmrtia. A tiež sa u nás diali rôzne veci, tak som sa tiež o to ako tak zaujímala tiež formou rôznych článkov alebo proste videí na internete alebo rôznych histórie, ktoré sa rozprávali z generácie na generáciu, čo sa ako ľuďom udialo. A tiež som vždycky tak akože tak vnútorne snívala, že ježiš, aké by to bolo fajn mať proste takú partu ľudí, s ktorými by sme chodili na takéto miesta. No a vlastne, ak s týmto prišiel Matej, tak ja som v podstate od toho momentu bola ich veľká fanúšička, stále som ich sledovala. A vlastne oni vtedy aj vyhlásili akože konkurs, že hľadajú akože ďalšieho člena. A mali sme sa tam, myslím, že zapájať aj fotografiami a rôzne súťaže. No a bolo tam také, že prečo by sme mali prijať práve teba a proste nejaké odvodnenie. No a ja som im tam proste iba napísala, že no mňa. A prečo? No proste lebo mňa. A proste oni sa mi naozaj ozvali, tak som bola strašne šťastná. A vlastne potom aj vyplynulo, že vlastne Peťo a Maťo sa poznajú, že sú kamaráti, ale nechcela som ísť na to akože kvázi cez konexie. Poznámosti. Chcela som si to tak proste kvázi zaslúžiť tým, aká som a oni si ma fakt vybrali. No. Tak myslím si, že to neľutujú. Myslím si, že sme taký zohratý tým. Teda ste dva kamaráti vlastne spoločne s ďalšími ľuďmi. Áno. Ale sme si tak všetci tak povahovo sadli, že máme taký rovnaký druh humoru. Neviem, sme úplne na tej rovnakej vlne. Proste veríme v rovnaké veci. V niektorých názoroch sa samozrejme rozchádzame, ale o to je to potom také bohatšie, že vieme si tie názory akože kultúrne vymeniť medzi sebou, ale všetko v rámci normy. No. V podstate ide o to, ako ja nie som oficiálne členom od začiatku, hej. Mm-hmm. Ale oficiálne som sa stal až v roku 2019. Tam určité osobné okolnosti nastali, ale v kontakte s Maťom sme boli proste vždycky odjakživa. A naplno oficiálne som členom od roku 2019, ale poznáme sa od založenia skupiny. Ešte tam môžeme spomenúť, čo ty vlastne máš na starosti tú produkciu, videoprodukciu? Ja len som kameraman. Že to, ty to zaznamenávaš, tie... Ja behám tam, kam iní nechodia, oni chcú byť tak vždy na svetle, taký pekný, aby boli krásni, aby sa všetci na nich pozerali a usmievali. A ja sa musím potom trepať na také miesta všelijaké, kde ako nohy, ruky, všetko, hej. No zase nepreháňame to, no. Však ja dobre vieš, že ja s tebou vlezem do hociakého oného. Áno, hlavne na podpätkoch. Nemám vždycky podpätky. Po väčšinu, hej. Ty si ani hovorila, že si mal nejaké skúsenosti z rodiny. Tak aké to boli, aby sme teda približili ľuďom, že čo bolo to, s čím si sa ty už stretla? V podstate, keď som mala, myslím si, že to bolo asi keď som mala 6 rokov, tak mi zomrel 21-ročný brat, ktorý vlastne po úrazu hlavy, ktoré mu vznikli, keď ho prepadli, tak mu vznikol nádor na mozgu a vlastne akože následovala séria proste liečby, chemoterapie jedno s druhým a v podstate on bol jeden z tých, čo mali vlastne to privilégium našťastie iba zaspať a už sa nezobudiť, že akože nejak netrpel a vlastne my sme boli takí, jak by som to povedala, my sme si boli strašne blízki, on sa mi strašne tešil, keď som sa narodila, ja som bola taká už neplánovaná. Ale strašne sa mi tešili a proste on bol stále so mnou. Proste naozaj to bol veľmi dobrý človek a na to, že to bol chlapec, tak sa mi fakt akože plnohodnotne venoval od malička. Takže my sme mali také proste naozaj takéto súrodenecké silné puto. No a vlastne ako zomrel, tak lebo my sme mali proste jednu izbu, kde sme my dvaja spávali. Proste tam to bolo naše a samozrejme, že keď zomrel, tak nikto tam proste, nám to bolo ľúto, nechceli sme tam proste nikto spať a aj dlhšie, akože asi týždeň, dva mesiace sme tam vôbec, nikto ani radšej do tej izby nechodili. No a stala sa taká vec, že vlastne tatko spal proste v jednej miestnosti a ja, mamka a babka sme spali v obývačke ten večer, akože čo bolo po pohrebe. A babka bola ešte dlho hore, počúvala nejaké správy a že proste zrazu cez ňu strašný chlad, tak logicky hej, išla skontrolovať okna, či niekde nefučí, aby sme neprechladli. No a brat, on si skladal také modely autičiek rôznych, proste mal naozaj svoju výstavku. Ja som mu v podstate ležala tak, že som mu mala kvázi za hlavou. A jak vlastne babka cítila vlastne tento chlad, tak zrazu
proste počula strašný rachot, ako by niekto takto položil proste ruky na tie autička a začal s nimi proste takto strašne hrmotať. Tak akože rýchlo, nech tam nepoláme mu tie veci, ne, že nech nerobí nič a že ja som proste spala, vôbec nič som nerobila. Tak vtedy akože mamka išla, že teda už keď je prebudená, že ide na toaletu. No a v tom počula, ako proste nad ňou akoby bežalo 100 ľudí, 100-200 ľudí, strašný dal. A tie posledné kroky, akože kvázi tým smerom do tej izby, ktorá bola vlastne moja a bratova. A tie posledné kroky, ktoré boli, tak boli také, jak mal brat ku koncu. Vlastne také ťažké, lebo strašne veľa nabral po všetkých liekoch a jedno s druhým. Takže už mal takú ťažkú chôdzu a vlastne tak zostala stať jak obarená. A zrazu počula proste, ako z tej izby vychádza, že ach jaj, Pane Bože, ach jaj. Takže ani sa nepohla, iba pozerala na babku, že či to teda počula aj ona. A v podstate prvotne si mysleli, že tatkovi je to ľúto, že proste plače, že akože tam, kde spal. A nič, že on proste, že chrápal, že on to nebol. Tak ako chvíľku to predýchávali, ale tak ako išla na toaletu a jak sa vracala, tak zase ten istý scenár, zase akože ten hlas z tej izby. Tak potom jej to nedalo, pozerala, koľko je hodín, to bolo niečo po polnoci, tak proste na ďalší deň obehala celú bytovku. My máme vlastne také tri vchody, proste štvorposchodová bytovka. Tak obehala naozaj každý jeden byt, že či sa niekomu niečo nestalo v noci, že proste nemal nejakú nešťastnú správu, že by proste oni vlastne vydávali tieto zvuky a takéto slova a povedali, že buď neboli doma, alebo boli v práci, alebo už dávno spali, takže nikto. A takýchto vecí sa u nás dialo veľa, aj s otváraním skriniek. Mm-hmm. Vlastne o rok a pol na to zomrel tatino. A takže... A ty si to, že ti toto vstupím, ty si to aj pamätáš? Alebo ti to tá babka ako rozprávala? Toto si pamätám z toho rozprávania. Z toho rozprávania si to pamätám, ale také tie klasické buchoty a otváranie skriniek, vrzganie skriniek a... Zažinanie a vypínanie dotykovej lampy vždycky proste, keď som si na nich spomenula, hej, lebo však som brata moc ľúbila, tak to bolo také, ja som potom musela tú žiarovku tam aj vymontovať, lebo už som z toho potom bola fakt akože taká, že na jednu stranu áno, potešená, že dávajú vedieť, že niečo je, že nás v podstate týmto chcú utešiť, že ten život po živote existuje. Ale na druhú stranu som z toho potom bola aj ja taká akože dosť, že bála som sa. Ale bolo aj tak, že proste skrinka vedľa mňa sa začala úplne celá triasť, tam boli takto vlastne skla. Ale okolo nič sa netriaslo, nič, ani luster sa netriaslo, iba tá skrinka. A vždycky mamka, že a to čo ty tam robíš? No ja som na posteli, ani sa nehýbem a tá skrinka sa sama hýbe. A proste všetko, čo bolo v tej skrinke, proste ako tam boli poháriky a šálky a neviem čo, ale ostatné sa nič netrase a proste ja sa toho nedotýkam. A keď sme rozprávali, tak to ustalo. A jakmile som prestala rozprávať, tak zase sa to začalo. Takže potom som ten sklad tam musela tam zabezpečiť niečím, aby to proste nevydávalo také zvuky, lebo samozrejme bola som dieťa a bala som sa toho, lebo bolo to pre mňa niečo, čo som nepoznala a čomu som nerozumela. A ty si mal také skúsenosti, alebo až potom, ako si sa pridal k tým, to začal? Keď si hovoril, že tie články si vyhľadával, či si niečo zažil také? Takéto intenzívne nie, že by sa mi skrinky triasli, alebo niečo, ale akože padnutie, započutie hlasu, zasvietenie svetla, alebo proste takéto veci, to sa stáva bežne. Že si to vysvetlil, že musí to byť proste niečo nadprirodzené. Človek si to prvotnej chvíli ani nejak neuvedme, až potom, keď sa tým začne zaoberať, tak potom mu to tak nejak, akože si to spojí tieto veci. Lebo ľudia, ja som už počul také racionálne názory, napríklad, že v týchto opustených budovách a tak, že tam proste sú nejaké hnilobné procesy, hnie tam nejaké drevo, sú to vznikajú nejaké plyny a že ľudia z toho majú akože nejaké veci. Sú, ako niektoré veci sa dajú racionálne vysvetliť, ale keď napríklad ti pred očami bachnú dvere, tak ako to si racionálne nevieš vysvetliť, keď je bez vetria, hej? Áno, maximálne, že ten prejom. Ono, my na tie miesto v podstate ani nechodíme s tým, že určite tam musí strašiť, lebo my dostávame kopec príbehov, aj nás voláva kopec proste ľudí k sebe, kde nám opisujú teda nejaké procesy, čo sa u nich dejú. Ale už veľakrát sa nám stalo, že sme na dané miesto prišli a proste došli sme na to, že to bol kotol alebo podobné veci, hej. Takže my sa vždycky snažíme nájsť vlastne nejaké to racionálne riešenie alebo teda čo by to mohlo byť. A keď to naozaj potom nevieme, tak už si vieme povedať, že asi je to niečo nadprirodzené. Takže vylučovať sa metóda nejaká.
Ale vždy teda s tým logickým odôvodnením. Áno. A ako to ale vyzerá napríklad teda, že vy prídete, ako viete, že tam teda je ten duch, máte nejakú výbavu na to, čo používate, alebo ako to vyzerá? Posledný dobu v podstate áno. Je, však máme... Ako prúti, keď niekto hľadá vodu, no, tak vy hľadáte duchov čím? To zase nie, akože nehľadáme ich cieľene, to by bola hlúposť, pravda. Ale na zaznamenanie ako kamery, diktafóny, potom trošku nejaké merače. Merače aké a čo? Elektromagnetické energie. Uh-huh. Môžeme byť aj konkrétne, že čo používate, my možno nejaké fotografie dáme určite na... Napríklad to... používame K2, ono v podstate to je senzor, ktorý ide zo zelenej až po červenú, má to takú stupnicu. A vlastne podľa tej intenzity a tej energie nám ukazuje vlastne na tom, pokiaľ to ide až po červenú a trvá to aj dlhšiu dobu, že to dlho tak svieti, tak akože je tá aktivita silná. Hej. A to je ako stroj vytvorený priamo na toto, alebo sa to používa na niečo? To je na meranie elektromagnetickej energie. Jasne. Mám technik. Áno. No, jasne, že treba špecifikovať, len K2 je jednoduchšie, jak je pôvodná verzia. Čiže keby som nejaké, povedzme, rozvodná skriňa a idem pri to, tak to svieti. Takisto aj pod ratami, keď ti zazvoní telefón alebo niečo, keď máš letový, nemáš letový režim, prijema to nejaký signál, tak to začne zaznamenávať. A v praxi, keď sa tam duch nachádza alebo nenachádza, tak aká farba vám tam svieti? To záleží to ako... od toho ducha, viac menej. A ďalšia vec, či si niektorý z členov nezabudne vypnúť telefón. Čiže telefóny musíte mať vždy vypnutie. To fúkate na mňa, akože ja to dávam do letového režimu, takže ja nechápem. Tak vlastne môžem dať aj fyzicky do letového režimu. Že ti je hustý, že? Dobre, takže to máme K2 teda. Áno. To je jeden z príkladov. Mm-hmm. Kamery s nočným videním, najbežnejší spôsob. Hej. A tam naozaj reálne vidíte, lebo duch teda samozrejme je neviditeľný, ale keď je teda tá tma a máte s nočným režimom nejaké aspoň obrysy alebo sú, niečo. Ale to, hovorím, to záleží jednotlivo od nejakého ducha. Je to ojedinele, pretože napríklad veľmi veľa videí je aj na YouTube, ktoré ako sú až neuveriteľné, že proste my chodíme už toľké roky a naozaj áno, vie sa objaviť nejaká hmlovina alebo nejaký tieň alebo svetelná gula. Ale to je naozaj strašne ojedinelé, ale to je skôr taká fakt, že... Rarita. Áno. Tak naháňajú zahľadnutia. Akože áno, ja nemôžem povedať, čo sa týka tohto, je to super urobené. Ale niektorí to je až... Častokrát je viditeľný, tak by som to nazval. Netvrdíme, že niektoré veci, ktoré sú na tých, dajme tomu aj jejich videách, že nemôžu byť reálne, ono sa to môže reálne stať, ale aby to bolo fakt v takejto intenzite, tak... Narážaš konkrétne na nejaké video, alebo tak všeobecne? Napríklad, lebo strašne rada pozerávam tieto šliaké na YouTube a mám tam dvoch, čo teda sú takí známejší. Jeden sa volá, že Tim Morozov, tiež akože je Rus a potom je Dark Ghost Paranormal a myslím si, že oni to majú strašne proste dobre urobené tie videá, niektoré sú také silnejšie, niektoré slabšie. Ale už potom to dosiahlo takého bodu, že som si povedala, že ja som vedela, že toto proste budú fejky, že to proste bude tak akože dobre urobené na kameru. Ale akože mne sa na to dobre pozerá, o to pokojí. Oni majú fakt také, že dobré miesta. Na to pozeranie je to ako dobre, však si dobre napríklad, že aj Ghost Adventures, hej, oni tiež takisto nemajú všetky práve videá. No to mi to je tá americká verzia? Áno. Tých lovcov duchov. Oni sú platení z tuším Travel Channelu, oni ich sponzorujú. Mm-hmm. Čiže aby mali aj nejakú sledovanosť, tak samozrejme to nemôže byť o ničom, že dojdu niekam, nič sa tam nedieje. Že nejaké záblesky, aby to čili jasné. Akože vy máte všetko práve? Lebo ľudia sa určite stretnú s tým, čak vy tu rozprávate aj vy, koľko máte práve, alebo stretávate sa s tým, že aj vy máte vymyslené a tak ďalej. Práve, že myslím, že ľudia môžu na našich videách vidieť aj na našom prístupe, že áno, my máme práve. Proste my tam sme do toho neišli s tým, že ideme to fejkovať, pretože v prvom rade sme to začali robiť hlavne kvôli sebe. S tým, že aby my sme si potvrdili, že teda, tak to povedať, my sme blázni, ale že proste aj zážitky, ktoré sa nám v živote udiali, alebo teda našim známym alebo kamarátom, že majú nejaký reálny základ. Že proste naozaj ten život po živote je tak, že my to v podstate nemáme ani prečo hrať to na to, že tam je nejaký bubák, keď tam ten bubák proste není. A skôr, či vám to veria tí ľudia, tým ideá? Či máte nejaké, že... Sú aj takí sú ľudia, ako tak hovorí 100 ľudí, 100 chutí. Bo to polarizuje spoločnosť, naozaj sú ľudia, čo vyslovene si povedia, že neverím ani za nič a potom čo veria. A ktorých je viac? Máte to tak zmrknuté? Odhadom. Akože u nás v priamo v skupine, čo sú ľudia, tak každý sa tam pridá viac menej preto, lebo má to nejakú, to zaujíma, toto, tak by tam nejaký ako reálny základ. A takých hejterov, čo sme tam mali, čo tam vyšli vyslovene iba hejtovať, tak s takými sme sa rozlúčili.
a takých tam proste nepotrebujeme. Keď no. povieš že nejakým kamošom oznámim, že ideš točiť to a to, a bože, čo chceli so mnou. Áno? Áno. Skoro také. Ale veľmi ma to inak aj prekvapilo, aj ma to teší, pretože ja som o tom nejako ani nejak verejne nehovorila. No a tiež akože poslednú dobu sa mi stáva, že proste ľudia pomaly zo základnej školy ma oslovujú, mi píšu, že by proste sa tiež akože zaujímajú na túto tému, že asi sa im tiež niečo udialo a chceli by sa stretnúť, chceli by sa porozprávať a strašne veľa by ich chcelo ísť aj s nami na akcie, takže... A vy sa tým živíte, že sa venujete naplno len tomuto? Vôbec. Či nie? Či to je akoby len hobby? To je v podstate naše hobby, neživí nás to žiadnym spôsobom. Niekto zbiera známky, niekto duchov. Mm-hmm. A je tam nejaká forma speňaženia? Dá sa z toho aspoň vrátiť to, čo do toho dáte? Povedzme. Technika a tak ďalej. To je všetko že... z nahrovačku. No. Takže hobby, čo sa stále dotuje ako... Áno, nemáme sponzora, boli by sme radi, keby máme sponzora. Ako minimálne ale... za techniku, hej, lebo tak kúpiť kameru s nočným videním za 700 eur, tiež není pre nejakú lacná položka. No. Každý sme bežne zamestnaní, máme prácu, takže ono niekedy je to aj ťažšie, čo sa týka tých akcií sa nejak zosladiť, preto to viac menej nehávame na tie víkendy, kedy proste máme čas, máme voľno, ako keď sa nedá, vieme si samozrejme zobrať dovolenku, ale sme bežní pracujúci ľudia. Ako máme v účet, kde nám ľudia akože pošlú sem tam nejaké sponzorské, ale to väčšinou tak, že to vyjde potom na jednu cestu na dve. Mm-hmm. Autom. Keď ideme autami, toto, že sa zaplatí akurát tá cesta a to je tak celé. Samozrejme, že sme radi za to, hej. Proste korunka ku korunke a vždycky nám to proste pomôže. A to je klobúk dole pre tých ľudí. A robíte také akcie, povedzme, že aj ľudia môžu byť pri tom, hej, za nejaké vstupné? Alebo... To nie, určite. Toto nerobíme. V podstate viac menej sme doteraz fungovali takou formou, že keď nám teda niekto dá nejaký podnet na nejaké miesto a my tam akože vieme sa reálne dostať a natočiť z toho epizódu, ktorú potom vlastne spracujeme na YouTube, tak mám akože možnosť kľudne ísť s nami, hej. Že proste nám to odporúčili, je odtiaľ, tak akože není problém. Ono, toto, čo sme sa bavili aj s Matejom veľakrát, napríklad ani na tom YouTube nie sú povolené reklamy pre naše videá, aby sme na tom nezarábali. Keď niekto s nami chce ísť, vždy sa dohodneme interne v týme, že môže s nami ísť, ale nevyberáme za to žiadne vstupné, žiadne poplatky, nič. Môže by ste mali, že aspoň nechceme... Neviem, ale mňa osobne to strašne lezie na nervy, keď si idem pozrieť nejaké video a teraz mi tam som do toho zažratá, pozerám to a teraz vždycky proste v tej najlepšej chvíli do toho skočí reklama alebo 4 reklamy, aby by nebolo lúto. Neviem, mňa osobne to vadí. No. A zase, keby sú tie videá speňažené, tak je tam oveľa väčší zásah, že YouTube to tlačí ako pre viac ľudí. Ono, YouTube to tlačí asi aj komentármi a my máme komentáre vypnuté. Aha, jasne. Mali sme akože pokus sú, ako na nejakom videu, určite sú, ale... Tak je pochopiteľné, že prečo to tak máte, určite. Ale čo sme sa hovoríme aj s Matejom bavili, tak nerobíme to pre peniaze. Áno, áno, jasne. No ale napriek tomu sa teda daria, boli ste na viacerých miestach určite, ako sme sa rozprávali na veľa, že si ani neviete na všetkých, aspoň tak nám povedzte a poďme sa na niektoré z nich konkrétne zase pozrieť a preniesť tam, aspoň slovne takto. Tak nám opíšte nejaké, napríklad pre teba ani nezabudnutelné a potom aj ty nám Peťko píšeš. Akože prešli sme naozaj krásne miesta a ešte sa chystáme na krásne miesta. To je inak aj tá jedna z vecí, ktorý si tí ľudia, napríklad aj tí hejteri neuvedomujú, že to je strašný dar proste dostať takúto možnosť ísť napríklad nejaký hrad alebo proste zámok v noci, kedy tam nie je nikto. Asi tam len vy, to sú neskutočné zážitky, ktoré sa podľa mňa ani nedajú finančne nejako ohodnotiť. Proste to už máte na celý život. Takže to je tiež jedna z vecí, prečo toto každý robíme. No a najstrašidelnejšie miesto, alebo také čo... Alebo môžeš nejaký zoznám a zastaviť sa pri tom najintenzívnejšom. Že bolo niečo, kde si mal pocit, že sa dej, by si aj ušla, tak si sa bála? To nebolo zverejnené video, to som tu aj hovorila. To boli sme u jedných akože súkromne. To bola bývalá krčma, bolo to prerobené na ubytovňu pre pracantov, ktorí tu pracujú. Po stavbách a takto. No a tam si nás zavolala priamo majiteľka, pretože tam akože so všetkým vyšili... šilo 100 čertov, dokonca tam bol jeden, ktorý mal za sebou vojnu. Ja to si máme tam. No a tam tá epizóda vtedy ani neišla von a naozaj z toho miesta a to bolo tak intenzívne pre mňa, že ja som tam v určitom bode už nevedela ani dýchať. Ja už som tam nevedela vydržať, že som mala fakt proste také tlaky, že už som sa začínala trias a nevedela som pochopiť prečo, lebo tie rozhovory išli plynulo, bolo to akože v uvoľnenej atmosfére, ale na mňa išla stále taká väčšia a väčšia ťažoba, tak ja som proste už sa nevedela dočka, kedy odtiaľ pôjdem preč, tak tam sme potom kontaktovali, museli kontaktovať aj pani,
ktorá teda funguje ako médium, ktorá teda vie aj očistiť priestory aj človeka jedno s druhým, tak tá tam vtedy bola oslovená, tá tam vtedy aj prišla a ona sama sa triasla, povedala, že akože strašne silná energia, čo tam proste bolo, že to bolo koncentrované nešťastie, proste čistá depresia tam úplná. Išla zo všetkého, ale nakoniec sa jej to teda podarilo očistiť a už sa to tam potom ukludnilo, lebo tiež sa im tam diali strašné veci. Vy ste tam ale nezažili, keď ste boli? V podstate, oni tí, čo tam boli ubytovaní, nám v podstate rozprávali, koho tam videli, čo tam videli, čo sa tam dialo. A bez toho, aby sme teda nejak skontaktovali tú pani s nimi, hej, tak proste ona, my, ani sme jej nepovedali, lebo my toto robíme tak, že aj my si to chceme overiť. My sme tam proste tú pani zobrali, ona si to tam proste prešla jedno s druhým a presne nám povedala to, čo nám povedali oni. Takže aj to je na tom to fascinujúce. A tiež keď sme potom odišli, tak akože ďakovali, že bolo to tam lepšie, že zlepšilo sa to, ale potom ešte si musela dohodnúť s tým jedným pánom, akože individuálne čistenie, to už dala potom aj zadarmo, lebo naozaj na ňom bolo toho veľa. To bolo také ako pocitovo, naozaj také akože pre mňa to som chcel, nepríjemné, či hodne to bol nepríjemné. Ozaj pocit, alebo si tam niečo, nejaké zvuky, alebo niečo také počuli? Práve, že tam to bolo také, že tej aktivity ako takej zaznamenateľnej na kamere, alebo tak tam bolo málo, ale čo sa týka z toho vlastného pocitu, tak to bolo strašné. To bolo asi najhoršie miesto, kde som mala takéto pocity, ale kde sa ma to aj tak najviac, že chytalo, alebo sa to prejavovalo, to bola bývalá Hitlerová v nemocnica v Rakúsku. To bolo úžasné miesto. Akože tam by sme chceli ísť ešte znova, lebo viacerí členovia tam neboli. Tam bude otázne vybaviť povolenie, zase to je druhá vec. No, tak a to je prístupné ako verejnosti, alebo treba si to dohodnúť, že len súkromne? Ono to je v podstate... Jakí turisti tam sa môžu bežne dostať, povedzme? Je to zrúcanina, hej? Opustená budova. Jasne. Keď je v súkromnom vlastníctve a vlastník nemá akože potrebu to nejak riešiť. Tak to som chcel, že či zarába povedzme z turizmu z toho, alebo či to je naozaj, že treba to vybaviť. To bolo v podstate nemocnica, potom to evidentne prerobili na nejakú ubytovňu alebo na nejaký hotel a je to dlhodobo akože opustené a chátra to. Ale akože je to zasadené v neskutočnom komplexe, v lese proste, všade vysoké stromy, hlboký les, proste nikde nikto. No a tam akože tam to bolo, akože tam sme mali krásne čisté nahrávky v tichosti na diktafón, nemecké odpovede, proste mňa sa to tam dotýkalo, to som si myslela, že akože sú chalani, lebo jak sme sa chystali na akciu, boli sme ešte vonku, vyberali sme si proste veci z kufra, chystali sme si techniku a ja som si vyberala proste, keď niekto ti takto chytí akože za bundu a takto ťa zakáše, že akože aby ti netrčali kríže. A ja že tak díky chalani. A nikto niečo. Teraz sa otočím, za mnou nikto, iba tma. Teraz sa pozerám, jeden sa oblieka tuto, druhý sa oblieka tuto. Ja že tak fajn, zlatý. Nemusím ísť ani dovnútra, na mňa to šaha už vonku. No a tiež akože, ono vždycky sú to také, že máš nejaký pocit, že buď máš pocit, že ťa to pohľadká alebo pošticuje a vtedy proste automaticky ostajem štrónzo, teraz pozeráš, vieš, či nie sú niekde káble alebo niečo, vieš, čo ti mohlo zavadiť, hej, že vysvetliť si to najprv racionálne. No a tam ma to hladkalo, tam ma to zapravovalo, mali sme tam naozaj krásne odpovede po nemecky. Preto by som sa ti skočiť do toho, prepáč, zastavil, že tie odpovede, aby sme to uviedli divákom. To je, asi sme to nespomenuli, to je nejaký merač, povedzme, diktafón? Vieš čo, ono sa to dá normálne na diktafón, dokonca aj na mobil. Ja myslím normálne, že slova, niekto rozprával, že tam boli zvuky, slova. Áno, vyslovene slova, odpovede. Normálne, keby som teraz zapla diktafón a ty mi odpovieš. Aha, lebo viem, že ste mali nejaké frekvencie, čo meria elektromagnetickú. Spiritbox. Spiritbox je niečo iné. Že ako toto rozprávali, povedzme, malo to diktafón. No, ako my keď sa rozprávame, asi také odpovede. Len boli teda po nemecky a oni nehovoria teda moc vety. Ako keď má človek naspäť odpoveď vetu, tak je to tiež akože wow. Lebo po väčšine je to tak jedno, dve slova. A v akom čase ste tam boli, prepáč, to bola noc, 12 hodín, my sme vždycky v noci. A v rozmedze časové. Väčšinou začíname od 10. do tej 4. do rána. A kedy je najintenzívnejší čas? Alebo je to individuálne? To je tiež individuálne. Musí byť noc za to, nedá sa to cez deň? Že? V noci je viacej počuť viacej zvukov, lebo v noci, je taký relatívny kľud, okolie je kľudnejšie, vie to väčšinou tichne. Tak, no a celkovo ten ruch auta alebo niečo proste, takže vtedy je to také najkľudnejšie. Ono by sa dalo poviem príklad aj tu na budove, hej, akože dojdem sem ráno, je tu úplne ticho, tma, aj cez deň, ale musí byť v noci preto, lebo väčšina ľudí spí. Mm-hmm. Da je viacej ticho všade.
No tak môžu byť povedzme tých oných a ptáky lietajú všetko, že narúšať povedzme tie mikrofóny. A to ešte pre tom radšej som sa chcel zastaviť, ty to asi technicky to máš viac zvládnuté ako Hanka. Vlastne ten radšej tej frekvencii, či? Neviem, ja súdim podľa toho, že chlap. To je v pohode. Ten, nie diktafón, ale ten, ako si to hovorí? Merač elektromagnetické energie. Hej, to bol ten merač, ale... Myslíš Spiritbox. Spiritbox, presne. Že ako to funguje? Úplne stručne. Spiritbox je v podstate prístroj, ktorý prehľaduje rádiové frekvencie. Či nízkofrekvenčné, vysokofrekvenčné, AM-ko, FM-ko, on ich prehľaduje stále dokola. Určitej rýchlosti dá sa to ako individuálne nastaviť, či to ide rýchlejšie, pomalšie. A keď je niečo zaznamenané, keď do toho hovorí niekto príklad z druhej strany, tak to je počuť cez niekoľko frekvencií. Aha. Je samozrejme počuť pri prehrávaní slovo z rádia nejakého vždycky áno, no, meno, niečo, hej. Že môžeš naladiť nejaké rádio na tom nejak nechťať, či... Ty tie rádia ladíš. Ale tá frekvencia tam zostane príklad pol sekundy, hej? Čiže dokáže zachytiť akurát z toho daného rádia, z tej danej frekvencie jedno slovo. Ale keď do toho niekto hovorí, niekto z tej opačnej strany, tak je to cez niekoľko týchto frekvencií. Jasne. Cez 2-3 frekvencie, že je tam vyslovene počuť, že proste je tam preskočenie tej frekvencie a je tam proste slovo. Tak vieš, že to nie je z rádia, že to už ti niekto odpovedal. Čiže tie entity cez určité frekvencie sa snažia komunikovať, čo by sme bez toho prístrojov možno nepočul, nezaznamenali, hej? Chápe to zle? Nie, v podstate chápeš to správne, len je veľmi zaujímavé, že niekedy to viac reaguje na ten spirit box, že máme odpovede a niekedy zase naopak, že len na ten diktafón. Aha, a keď hovoríme stále odpovede, tak na to musí byť nejaká otázka. Vy sa niečo pýtate? Že, lebo každý počul len odpovede, ale čo? Mein Kampf, ja, nein, ja neviem, každý tu nemecké predstaví, každý čo teraz. Takisto, ak máme tu nejak rozhovor teraz, tak takisto sa pýtame, odkiaľ si, alebo kto si, tvoje meno a z týchto vecí. Mm-hmm. A hlavne treba pokladať otázky také, keď pokladáme, aby boli čo najjednoduchšie odpovede pre druhú stranu. Áno, v podstate áno, nie. Mm-hmm. Čiže napríklad teda, čo ste sa dozvedeli takto veľakrát? Boli tam naozaj také, že sa vám sumarizoval, poviem taký parádny obraz o tom, čo sa tam niekedy dialo, kto to bol. Či sa predstavil. Po väčšine sú to také strohé odpovede, ale a máme teda samozrejme aj také, nemôžem povedať nacvičené, ale také najbežnejšie a potom ostatné otázky používame zas od situácie podľa toho, aká bola, aké máme informácie. Ale väčšinou sa pýtame aj také, že lebo sú rôzne teórie a sú teórie o tom, že keď tá duša zomrie, alebo teda ten človek zomrie, tak nie vždy si tá duša alebo tá entita vlastne uvedomuje to, že je naozaj fyzicky mŕtva. Mm-hmm. Že oni v podstate majú pocit, že akože život ide kvázi ďalej s nejakými zmenami, ale oni nemajú poväčšine akože vraj pocit, že sú mŕtvi alebo že si to uvedomujú. Takže, lebo dlho sme sa, niektorí ľudia sa nám akože smejú, že sa pýtame, že vieš o tom, že si mŕtvy? Vy ste ako na to prišli, že nevedia? Sledovaním vlastne všelijakých takýchto aj dokumentov vedeckých, aj takýchto para, čo sú akože na internete, čo riešia aj priamo veci, alebo teda takéto veci, čo sa spájajú, už to už sú potom také väčšie, hej, že proste niekto dorozpráva s anielmi a takéto. Tak oni si naozaj nevždy môžu uvedomovať, že v tom danom čase, alebo možno im nejakú dobu trvá, kým si naozaj uvedomia. Kopec filmov bolo aj o tom natočených, že ten človek v podstate videl seba, že je mŕtvy, ale nejak mu to nedochádzalo, proste neuvedomoval si to. Takže prečo nie? Prečo sa to neopýtať? Lebo naozaj tá entita to v podstate, jak my vieme, či to vie. Čiže to sa pýtate. Takže aj to je jedna z otázok, že či si to uvedomuje, lebo napríklad, čo sme boli v Galante, to bolo vtedy aj v novom čase. Nás tam volali tam vlastne pravidelne v jednu a tú istú hodinu. Proste strašilo dievčatko nejaká stará pani. Ona hovorila furt teta, furt ma naháňa, zle mi robí. Tak tam sme vtedy prišli. A ako to dievčatko bolo doma neživé? Áno, normálne, dievčatko štvoročné. Oni proste si kúpili dom, prerobili si ho a v podstate tam sme vtedy prišli. Áno, prípad mala Tiffany. Áno, to bola prípad mala Tiffany. Tam sa vlastne, my sme tam prišli s jedným médium a prišlo tam jedno médium nezávisle od nás, to sme ani nepoznali. Tak jedni išli do domu, hej, ale mali sme ich separe, lebo sme chceli vedieť. Potom druhý išiel do domu. Povedali úplne presne to isté. Bola tam pani v dobových čiernych šatách, stará dáma. Ako bolo ich tam viacej, ale vprotne ona, to je jej dom. Ona tam žije a ona si nežila, aby tam oni boli. Ona chce proste, to je jej dom, aby išli preč.
Že ona si neuvedomovala v podstate, že už je mŕtva, alebo sa s tým nechcela zmieriť. Takže, a tam bolo toho viac, tam bolo tiež potom nejaký malý, ešte malý chlapček, ktorý bol vlastne, tuším, jej mŕtve dieťa a ten zase tej malej závidel, že je živá. Takže, a pravidelne v tom istom čase proste mala chytala hysáky, stále ukazovala proste na jedno a to isté miesto a furt, že proste ju to prenasleduje a v podstate... To sa chcel spýtať, že či iba tá mala bola taká senzitívna na to, alebo či aj ostatní členovia tam... Tak ostatní v podstate vnímali ako ad jedna, čo bolo pre mňa fascinujúce, to bolo cez leto a fakt, že tam bolo náskapate teplo, fakt strašné. Ale boli tie úseky také, kde aj hovorili že aj tie médiá, že tuto stojí a že fakt som tam dala ruku. A tam bola taká zimina, ale taká. No mi je zo mňa takto lialo vnútri, že sa tam nedalo ani dýchať, ale tam bol, a nebolo tam ani klíma, ani proste nič, čo by akože mohlo spôsobovať ten chlad, ale to bolo vtedy dosť zaujímavé tam. No. A tam fakt buchoty, zažínalo sa svetla. Dokonca aj my, keď sme si dali z natáčania prestávku, sme si jej objednali vlastne... Áno, pizzu. A hneď asi meter a pol tých, akože od toho domu nikto nebol v dome. Sme si teda akože dali také posedeničko vonku, tam sme si to dali a zrazu úplná šupa, taký proste buchot do dverí, aké by niekto kopol alebo čo. A v tú sekundu sa tam v kúpeľni zažlo svetlo. Takže a nikto vnútri fakt nebolo, kto by to mohol proste vidieť. Iný vchod to nemalo. Proste všetci, čo boli zúčastní, niečo tam bývali, boli s nami vonku. Takže aj mimo, koľkokrát sa je aj takto stane, že aj mimo natáčania a mimo záberov sa proste dejú úžasné veci a no toto vtedy aj človeka mrzí, že proste zrovna vtedy sme naozaj nenatáčali, ale... Čo sa teda ďalej ešte pýtate, teda také základné otázky, teda či si uvedomujú, že sú mŕtvi, či nie? Teraz ty, ja som dlho hovorila. Ja som práve, že teba som sa chcel spýtať, my sme tak preskočili tvoju... Aj to, ešte sme sa nesli dostať k tomu na tie jeho zážitky. Tvoju skúsenosť a nerad by som o to pripravil divákov. Prepač, ja som strašne ukecaná niekedy. Hlavne, že jaká som nervózna. Vidím. Že nejaký tvoj zážitok, keď naozaj si pocítil, že už toto není len tak, alebo povedzme strach, alebo nejaký rešpekt, neviem, ako to vnímaš? Takto, rešpekt mám stále vždycky. Strach, málo keď strach mám skôr z toho miesta, keď idem niekde, že ja viem, prepadne sa podo mnou miesto, kde stojím, alebo kde mám vstúpiť. Hej. Taký bezpečnostný, je, že... To viac menej. Ale tým, že ja rešpektujem vlastne to, čo robím, tak nejak to vo mne ten strach z toho nevyvoláva. Čiže neviem povedať, že tohoto sa bojím. Alebo že ale taký intenzívny zážitok, musíš mať nejaký, čo vyčerpá nad všetky ostatné. Áno, mám. To bolo v Kremnických bani, tam to bolo vyslovene intenzívne. To je nejaká bývalá psychiatria? Alebo nie, normálne bania. Normálny bani, aha. No, v podzemí ste boli, hej? Boli sme, áno, normálny baniak pri Kremnici, pamätáš si to, ne? No, pamätám. Čo už múkaš na mňa? No, rozmýšľam, že ktorú akože vtedy, udalosť myslíš. Vtedy, keď si ma natáčala s Kinectom, keď sme boli oni hore v tom banskom dome. No, tak to bolo hnusné. Vtedy, keď na Kinect, vlastne ja som sa postavil k postave, ktorú nám Kinect zobrazil a reagovala na pokyny. Podaj ruku, natiahni ruku a tieto veci. Akože Kinect je nejaký opäť prístroj, áno, kde vidíte áno, vy áno. Niečo, čo nie je bežne okom viditeľné? Áno, áno. Tam tuším, neviem ako to funguje, to si ma postavu, ono to ukazuje polohy do postavy? Či... Takto, kde je niečo pohybový senzor, no z Xboxu, hej, je to použitý senzor. A cez rôzne programy on zobrazí ako takúto paličkovú postavu. Ale graficky, ako to zobrazí? Graficky, akože on nezobrazí akože obrys postavy celé, takto, ale len proste len tie paličky, akože paličkovú tú sústavu, ktorá sa používa aj pri natáčaní nejakých filmov a týchto vecí. Hej. To my voľným okom nevidíme, ale ten Kinect to proste rozlíšiť vie, hej. A to zistíš až nejaké postprodukcii, alebo má nejaký displej ten stroj? Má. Ten prístroj. Už sme dostali do takého štádia, že už to má... Je to normálne použiteľné do ruky, ak sa hovorí. Že ako v reálnom čase vie zobraziť, keď ste tam. Predtým... Čo by si tam stalo, oni ti povedali, že teraz je vedľa teba niečo a napríklad zdvihni ruku, podaj si, alebo si tak niečo začal rozprávať. My sme ho tam mali, ja som vtedy Kinect obsluhoval, ešte to bola staršia verzia, že kde s notebookom, s ťažkým týmto, že človek ako chodil ako na vojne spolno pomaly. A zaznamenali sme postavy, že bola tam. Začal som sa pýtať, zdvihni ruku pravú, hej, tak zdvihlo pravú ruku. Príklad zdvihne ľavú ruku, zdvihlo ľavú ruku, daj obe ruky dole, dalo to obe ruky dole. Hanke som potom ten Kinect podal, išiel som vlastne tam, natiahol som ruku a Hanka, tuším, ty si hovorila, že natiahni ruku Peťovi, natiahlo tú ruku a bolo cítiť chlad na ruke a tieto veci. To bolo také intenzívne. Áno, áno. A jeden kolega, ešte bývalý náš člen, tiež tam mal taký zážitok, mali sme tam kamerový systém, presne v tomto dome, v tom Banskom natiahaný, a že on to ide baliť.
už bolo 3 hodiny ráno, či koľko bolo, že už akože už končíme, že on ide baliť techniku. A hovorím, že dobre, však od námček, ja ti tam potom donesť tým pomôcť. Idem ešte na WC. Za chvíľku vyšprintoval z toho domu, no on to tam robí, nejde, že tam to žije. Už ak boli kamery vypnuté, všetko, že buchot z vrchných poschodí a kroky a takéto veci. Nebol niekto nadšený asi, že ste tam. No, tam taký pekný zážitok z toho, že ak sme boli vnútri v bani, ako v štôlni, všade tma, ešte hovorím, povypínajú oni baterky, len ja, čo som mal kameru z nočným videním, len tam ten displej svietil. A prevádzkovateľ tam išiel za nami. A pohybujúce sa svetielko. Maťo vtedy ten dom... Prečo sa tamto svetlo hýbe? Rovno v tom momente sme boli fakt úplne na konci, sme sa rozhodli, že vypneme všetko a že čupneme si a proste budeme úplne ticho, budeme počúvať či niečo. A teraz do tej tmy proste, lebo fakt tam nebol ani svetlo na konci tunela, fakt proste bol úplne to nás rukujeme, že... A všetci úplne takí fascinovali, že... Vzdialené do tej kroky, pohybuje to sa svetielko, ale niekto sa neozýva. Všetci šokujú a potom nakoniec od toho, že prevádzkovateľ, že došiel som vás pozrieť. Jaže, aha. Ne, ešte to už potom máte aj niekedy, že bože, dobre, to už je fakt živý niekto, či mŕtvy. Ej, ako dobre to bolo. Ako často sa ma stáva, že sa tento duch prijaví práve, keď vypnete tú techniku? Že on to veľmi dobre vníma, že či ho natáčate, nenatáčate? Individuálne je to. Ako kedy? Zase? Ale väčšinou to býva tak, že dosť často sa stáva, že je to mimo záznam, jak sa hovorí. Jaké by to vážne vnímali tie duše alebo tie entity, že... Proste tomu sa povie, že jak násval, že naozaj máš tú kameru zapnutú? No už nemám. Ja že tak to je fajn. Proste sú také veci, no. Aké sú reakcie, to by ma zaujímalo toho nezaujatého publika, keď tam niekoho zoberiete so sebou, alebo nejaký správca vám odomkne aj tam pri tom točení možno zo zvedavosti. Že či naozaj sú takí, že no, dobre, ideme radšej, prídem keď skončíte, alebo tam zostanú, alebo... Sú aj také, aj také. Už sa nám stalo, že niektorí zostali s nami celú noc, ale niektorí, ak sa zvolilo prvé slovo na diktafón, ako prvá odpoveď na nejakú otázku, tak bolo, dobre, ja, stretneme sa neskôr, ja idem tam a tam. Ja vás tu teda nechám, ja si musím ísť niečo vybaviť a potom dojdem, no aj také, už aj také. Samotné miesto v noci vyvoláva v človeku takú obavu, taký strach. Aj tá tma, všetko však. Presne, a keď ešte nevie, čo je, to neznáme v tej tme, ak sa hovorí, tak nie každý má na to žalúdok. A čo sa to teda, zase spomínaš tie otázky, čo sa to teda ešte pýtate? Chce sa zase k tomu vrátiť? Väčšinou meno, ako jak sa volá, počet. A stane sa tak, že komunikuje nepravidelne? On si odpovie, kedy chce? Napríklad toto odpovie. Áno, stane sa to. Príklad, ako sa voláš, nepovie nič, koľko vás tu je, povie, že ich tam 5, dajme tomu. Uh-huh. To je... Je to rôzne. Aký je ten zvuk alebo hlas taký, ako by si to prirovnal k niečomu démonický alebo neopísateľný, alebo normálne ako človek bežne zrpa, alebo ako si to vieme predsa aj mumie, keď mali všetké nadabované zvuky. Jak šepkajúci človek. Šepkajúci? Mhm. Že oni tak tichšie, ako menej výrazno. Áno. Niekedy to je také, že pomaly kričia. No, je to aj, no to je ťažko, to je individuálne. Ale aké by kričil aj z veľkej diaľky? No, zase toľkokrát to máš tak, ako keby niekto na teba kričil zo 100 metrov, hej? Mm-hmm. Niekto na teba kričí, že ho vyslovene nepočuješ, ale počuješ, že len niečo zachytíš od neho. Mm-hmm. No v Nemecku napríklad krásne čisto povedal, to si pamätám, neviem teraz, čo sa tuším, aj asi nedala tá epizóda nakoniec von, alebo sa potom stiahla, neviem. Ale viem, že jedno slovo, ale niekde ju máme určite uloženú tú epizódu, tak tam bolo krásne na diktáfon také, že kostem. Kostenlo. To si pamätám, ale viem, že tam bolo viacej slov, aj dve, alebo dve, tri slova po sebe, ale neviem, to ma tak strašne fascinovalo, lebo som si presne pamätala moment, ktorý sme to natáčali a nikto ani sa len nepohol, alebo že dávame si vtedy, keď natáčame, po väčšine fakt pozor, aby sme sa ani nepohli. Ani, proste, že ani nohou, ani nič, aby sa nešuchlo. A naozaj to bola krásna, čistá odpoveď vtedy tam. A potom na Beckove, to som vtedy ja spracovávala tú epizódu, tak tam to bolo zase zaznamené priamo na kameru. Mm-hmm. Tak tam sme mali aj tepelné senzory, tam sme mali vtedy aj termokameru požičanú. To si donesla ty vtedy, áno? Aj Baška z roboty. Baška? Áno, Baška. Baška tu, a vlastne tam sme zaznamenali v podstate hlas malého chlapca. Mm-hmm. Lebo Baška, v podstate sme boli vonku, naozaj bola zima, ak praštil, to bol tuším január alebo február. Ale máme ešte aj z oného, vizuálne záznamy sú. Nie len akože tieto akože na počutie. Čiže hovorím, že mali sme aj teplné. Nie, napríklad z Bzoviku. Uh-huh. To bývalý kláštor prerobený na vojenskú pevnosť. Je u nás alebo zase? U nás je to Bzovik. Bzovik je u nás. A skúšali sme tam, ja som prerobil vtedy malú športovú kameru na full spektrum.
aby vnímala všetky spektra svetla, tak sme ho tam tak skúšali. A z hodou okolností, ak som Matea natáčal, tak je taká molovina, je vidno. Ten záznam sme nedávali von, ja ho mám ešte doma uložený v počítači. Mm-hmm. Vyletela von z priestoru molovina a potom sa vrátila naspäť. Mm-hmm. Vy veľa vecí zaujímavých ste povedali, ale povedali ste, že ste nedali von. Prečo? Aj toto, aj ten zvuk. Prečo napríklad nedáte von takto veci? Moc, alebo... Chceme to spracovať potom neskôršie do nejakej väčšej epizódy, mm-hmm. lebo už veľakrát si všimneme niektoré veci, keď už je epizóda spracovaná a už je vonku. Áno. Alebo na niektoré nás proste upozornia ľudia, čo my sme napríklad, že je to zaznamené, je to tam, ale my sme si to nevšimli, keď sme prezerali materiály. Ty musíš byť strašne pozorne, keď to strihaš, dávať pozor, či sa to niečo nemihne, alebo tak strihajú to väčšinou tí, čo robia epizódy, ja by som na toto nemal trpezlivosť. Ja nemám ani kreativitu na to vyrobiť takúto... Ale musí to byť také, že niečo sa tam mihne, aby si to náhodou... Áno, je to veľmi zaujímavé. Moju prvú epizódu som robila mesiac a pol a myslela som si, že ma z toho porazí. A moja prvá epizóda, ktorú som robila, bola Beckou. Mm-hmm. Takže kľudne si ho potom ešte pozrieť na YouTube. Ja som si už niečo pozeral. A napríklad vy tam popisujete tie entity slovom orb alebo písmenami. Čo, to je taká jednoduchá forma v podstate zobrazenia ducha. Orb. Taká najjednoduchšia. Má nejaký preklad doslovný alebo nejaký význam? Jak energetická gula. Ale to sa ako všeobecne používa ten výraz. Áno. Taký najbežnejší. Pred natáčením ale rozprávali, keď už Vládko začal tie entity, že ono je rozdiel duch a duch kvázi. Áno. Tak na to Peťko približ. Ono je rozdiel teda nejaký, ktorý pochádza z človeka a nejaká presne tá entita. Áno, entita je ako všeobecne by sa dalo nazvať každá jedna táto duša, alebo, ale je rozdiel, či je to ľudská entita alebo neľudská entita. Neľudská entita, ktorá nikdy neprebývala v ľudskom tele. A ľudská entita ako z človeka, hej, ako ľudská duša, ktorá nevie odísť, nevie nájsť spokoj. Mm-hmm. Takže takto by sa to dalo rozdeliť. A sú ešte démoni, poltergeisti? To sú tie neľudské entity. Tie neľudské. A poltergeist môže byť jak neľudská entita, tak ľudská. To môže byť aj duch, ale nemusí byť spokojný. Môže byť nahnevaný mm-hmm. a tým pádom sa prejavuje ako poltergeist, čo ako v preklade zlý duch. To sa nemôže, že sú naozaj teda zlí, že akože takí, čo sa nedajú vyhnať alebo robia to zlo? Áno, sú takí. A s takými ste sa stretli? A ako sa odlišujú v tom správaní od tých dobrých alebo tých, čo nevedia odpust? S tou agresiou. Bežná táto duša alebo entita sa prejavuje proste len takým, že sem tam niečo svetlo zapne, niečím šúchne, niečo zhodí alebo takto nechtiac, ale táto agresívna alebo zlá duša robí na schvály. Zadzuje veci, rozbíja veci, otváranie, búchanie a proste tieto veci. A dokonca už potom to zachádza také, že sú fyzické útoky. A s tým ste sa stretli? Osobne nie. Ja osobne nie, ale sú ľudia v mojom okolí, ktorí sa s tým stretli aj osobne, áno. Že povedzme do ňoho niečo, hodilo sa alebo... Takto vyslovene nie, ale išiel spať a zobudil sa ráno s modrinami, že mal modrinu v tvare ruky. Otlačenú vyslovene okolo krku napríklad a alebo škrabance a takéto veci. Alebo pootvárané všetky skrinky, povyhadzované veci zo skrine a podobné veci a napríklad ten človek býval sám, hej. Takže... A to boli ľudia, čo boli ako s vami alebo čo sú želených poznáte? Ono nám strašne veľa ľudí posiela aj videozáznamy, aj nahrávky, aj nám píše, či už proste na náš mail alebo proste na sociálne siete. A to sú kvanta správ. Ako skúsenosti, čo majú oni. Čo sa im doma deje, ako by sme im poradili. Niektorí chcú, aby sme prišli, niektorí nechcú, aby sme prišli. Ale už sme si povedali aj pri ako poslednom takomto výjazde, čo sme boli, že takéto výjazdy na súkromné akcie, kvázi k súkromným ľuďom, budeme musieť trošku viacej prehodnocovať, lebo napríklad posledná, čo sme boli, kde to bola Banská Štiavnica? Tam som ja nebol. Ja som teraz, čo sme boli naposledy, čo sme ani nedali epizódu von. To ja som tam nebol. To ja som povedal, že oni, že ja do domov už nepôjdem. Ako súkromne, keď sú rodinné domy? Áno, keď sú súkromné rodinné domy, tam... Budeme to musieť proste nejako pre s nimi skonzultovať cez videohovor alebo niečo, pretože ono, tí ľudia si možno neuvedomujú, že my do toho dáme naozaj náš benzín, financie, čas. A stesnávame to v podstate medzi našu prácu, ranné, poobedné, nočné, proste jak dopracujeme a naozaj my tam prídeme a s tým, že teda máme k tomu nejaký príbeh a v závere sa na tom mieste nedá napríklad ani natáčať, že proste sa to... Sa nič neudeje? Alebo základ dôvodu, že nie je tam miesto, dajme tomu. Není tam miesto, proste sú tam... Stiesnené priestory. Jak by som to povedala, tak slušne. Potom aj... Slúži to v podstate ako odkladať...
odkladisko bordelu, alebo proste iným, nie, ale iný, ne, že bordelu, ale... Ono v týchto rodinných domoch je to také, také iné, ako ľudia tam druhý bývajú, jedno s druhým, tak veľa ich chce byť s nami, teraz potom je tam zase veľa ľudí. Ale to nevždycky sa ešte nebývalo. To je síce pekné, ale ja hovorím o tých ostatných, hej. No ale ja viem aké o tomto konkrétnom poslednom. Áno, tam, kde bol stavený materiál, že sa tam nedol ani pohnúť. Že to mali ako skladisko, hej. Áno, že vážne tam sme sa mohli pohnúť. V podstate to boli dve miestnosti, hej. Asi v takejto miestnosti, aj tá miestnosť bola asi taká, že možno sme sa tam vedeli pohnúť 2 metre doprava, 2 metre doľava. A naozaj proste susedia na okolo proste 5 minút akože prívetivý, potom agresívny, potom prívetivý, potom agresívny. Mm. Takže a naozaj sme tam strávili asi 2-3 hodiny a proste ani ťuk, na žiadny diktafón, proste na žiadny prístroj, tak sme to potom akože zabalili s tým, že jednoducho naozaj my netvrdíme, že tí ľudia si vymýšľajú, hej. Lebo ja by som to prirovnala, dajme tomu ku rybačke. Ten rybár, keď ide na tie ryby, tak nie vždy ma proste chytí, môže tam sedieť aj pol dňa. Takže my to máme asi aj podobne, by som povedala, že tiež niekedy ideme na to miesto a my netvrdíme, že není reálne pre tých ľudí aktívne a tá entita sa proste nemusí chcieť zobrazovať nám žiadnym spôsobom, nemusí mať záujem, alebo sa možno drží len tých konkrétnych majiteľov, alebo ktorí tam bývajú, ale tuto naozaj nebol ani ťuk, proste vôbec. Tak možno chcete byť zaujímavý, že aby mali lovci duchov u seba doma, celá ulica to bude vedieť. To si nemyslím. Nie, že... Ne, ale už aj také prípady sme mali. Boli, nehovorím, že... Si mohli vymyslieť, lebo povedzme, sú vaši fanúšikovia a chceli vás mať u seba doma. Boli aj sú aj také, však ľudia sú rôzni, hej, však, ja netvrdím, že nie, ale toto je väčšinou tá kontroverzná téma, že tak ne každý sa tým ide chváliť, hej. A toto je v podstate aj taký dôkaz toho, ktorý nám teda fanúšikovia, alebo sme sa báli, že teda bože, dlho sme neboli nikde, lebo COVID a proste tieto obmedzenia. A sami sme sa tešili proste, že bude nejaká akcia, že budeme mať nejaké video, no a keď není z čoho pripraviť video, no tak to tým čakajúcim ľuďom, ktorí sa sú s vami, tešia sa na live, proste chcú vyšetrovať s vami, sú fakt zlatí, niektorí sú úplne super a teraz... Tak sme im bohužiaľ museli oznámiť, že teda takýto a takýto je status. Na mieste sa proste sme nezaznamenali nič a že jednoducho bohužiaľ z toho tým pádom nemá vysť aká epizóda, že akože nás to mrzí a bali sme sa akože dosť veľkej vlny kritiky za toto, ale práve, že sme zažili úplnú podporu, že sú v podstate sú to naozaj naši fans, že vedia, že takto sme aspoň potvrdili to, že nepotrebujeme na silu fejkovať videá len kvôli nejakej sledovanosti a kvôli tomu, aby nejaké video vyšlo, keď v podstate nemáš čoho vysť video. Si nevymýšľate, ako sme sa rozprávali. Ja som sa pred natáčením pýtala, v rámci necháme to teda na teraz, napríklad, čo mňa zaujalo, teda to miesto, tá Bátoria hrad Čachtický. Keď sa viaže k nemu nejaká naozaj taká legenda, krvá prelievanie a tak ďalej. Ako to vyzeralo tam? Bátorička sa s vami napojila, nenapojila? No, neviem potvrdiť, či to bola priamo Bátorička, hej, alebo to je ťažko potvrditeľné toto, tak keď človek to nevidí, jasné, nevie, z očí do očí, jak sa hovorí. Ale áno, bolo to tam aktívne. A preto v Čachticiach sme boli niekoľkokrát. Uh-huh. A takisto aj sme tam mali stretávku s fanúšikmi v Čachticiach. Ako to vyzeralo teda? Čo tá aktivita, v čom sa prejavovala? Viacej odpovedí. Viacej orbov. Boli to ženské príklad, hlasy, mužské hlasy? Aj. To je rôzne na stredanie. Aj taký. Mm-hmm. Takže ako viacero ľudí, nie iba to Bátori, áno, sa dalo zaznamenať. Mali ste napríklad aj plač, alebo také ženy, veď sa vraj, že ona teda ženy zabíjala, vražala tak ďalej, že tam bol ten plač a mladé deti. Myslím, že Maťo vtedy mal na diktafón detský plač. Mm-hmm. Alebo ženský, alebo detský. A veľa takýchto vecí bolo aj, že bohužiaľ znovu mimo záznamu a bolo to na tento Spiritbox, ten proste nezaznamenávané, robí záznam, to je jak live. Áno. A keď bola vypnutá kamera, tak sa to tam pozývalo niečo. A čo tá krabička, ktorá vám ukazuje, že či tie paličky, akoby ruky a nohy sa hýbu, to ste tam mali vtedy, nemali? Čo tam Kinek. Kinek, áno. Na Čachticách, ne. Ne, na Čachticách. V tej dobe sa dával dokopy iba. Aha. Áno, lebo tam furt sa nejak kazil a furt nešla baterka a potom túto Peťko to vymyslel úplne par excellence. Vymyslel ten systém, ktorý je teraz, takže teraz sa tá držať v rukách. Ja ťa chválim akože. Však ja viem, preto ti vyplazím jazyk. A pôvodne to na čo slúži ten Kinect? Iba tak okrajovo. No hranie hier. Hranie hier? To je z Xboxu. V podstate to máš, keď to je na Xboxe, alebo na PlayStation, na tie pohybové. Áno, na tie pohybové hry. Ale Víčko na to išlo, nie? Napríklad. Áno, no. Hej, ale toto je vyslovene akože z Kinectu, lebo on tam má iné typy snímačov, nejaké modernejšie.
Čiže v podstate to... tvojou šikovnosťou ty si niečo také vymyslel, že čo by možno mohlo... Ja som to nevymyslel, ja som to len... Sa inšpiroval niekde. Kinect už vymyslený bol. Áno, rozumiem, ale že by ste to tam prebrali a potom videli možno tých... Už keď ja som došiel k tým, už keď ja som sa stal členom, kolega už Kinect mal, ktorý bol akože zostavený, len bol zložitejší v tom, že musel byť cez počítač, samostatný zdroj energie, jedno z druhým, bolo to veľké, bolo to nemotorné, ale už to ako bolo nejak sfunkčnené cez nejaké programy. Ja som to len proste spravil a tak by to bolo do ruky, ako jak mobilný telefón. Pochôzne, no, aby to nebolo, akože ono samotné to je počasie fakt, že ťažké. Asi jak ten mikrofón, keby som ho mala akože dlhšie nosiť. Ja sa budú pokať mikrofóny. Ja si myslím, že sorry, ja ma to nenapadlo. Ale akože áno, dlhodobo takto do ruky, keď to máš držať, tak za chvíľku už je to ťažké a stále je to ťažšie. No ešte to musíme nejako vymysleť na nejaké popruhy alebo na dačo. Takže kreativita, že technológia sa vyvíja aj v tomto. No. A napríklad sa vraví, že sa nemá pozerať do zrkadla, alebo tam, že vidíte ducha, alebo ako to máte so zrkadlami, keď sa točí. Sa vždycky pozerám a vždycky to tam natáčam. Akože tak myslím, že to natáčam a čakám, či niečo neuvidím. Aj veľakrát, keď ideme na takéto miesta, či už hrady, zámky, tak ideme a tiež fotíme tie zrkadla, či náhodou, lebo áno, je zaznamenané strašne veľa prípadov, že ľuďom sa takto podarilo tam niečo zaznamenať. No, v podstate je akoby zrkadlo vstupná brána. A máte také zažitky tiež? Osobne nie. Tieto veci sa mi vyhýbajú, neviem si to prečo, či sa ma boja, alebo... A čo napríklad takí ľudia, alebo mi to napadlo, keď sa aj o tých zlých duchoch rozpráva, alebo tak, a čo boli napríklad posadnutí démonom, alebo že takýmto vás nevolá, alebo s takýmto zážitok nemáte? Zatiaľ som sa s takým nejakým nestretol, kto by bol akože vyslovene posadnutý, jak to býva... A nie sused vedľa. Jak to býva v tých filmoch a takto vykreslené, tak nestretol som sa s takýmto niečím. No, ja tiež ne. Sa hovorí o týchto duchoch, že to sú väčšinou ľudia, čo uviazli po zemi medzi nebom a zemou, že boli nejak násilne... Ako... Nemusia byť vždy násilne. To môže byť aj normálne umrieť. Ten, kto akože zomrel prirodzenou smrťou, hej, len proste zblúdi. Nevie ísť ďalej. Alebo nechce ísť ďalej. Že tu v podstate má nedoriešené veci a myslí si, že s tým niečo po tej smrti spraví, ale... Že nevie ten svoj kľud. Nevie opustiť to svet. Vlastne nevie si nájsť svoj pokoj, svoju cestu. A je nejaký zlý duch Zozo? Také niečo evidentne? Áno, počuli sme o tom už z Ameriky, ale... No, nestretíte sa s ním ešte. No my ne, ale máme na Slovensku jedného experta, do ktorého sa vtelil, že vraj, si ako tam, jak sa to udrlo, dobre. No mám na to svoj názor, hej. Ale vraj, áno, vraj je kategória ako démonov týchto a jeden z nich sa volá Zozo. Mal by to byť sexuálny démon, ale čo som ja o ňom pozeral, tak väčšinou sa prikláňajú teórie k tomu, že je to vymyslený démon ako. To sem prišlo v podstate z Ameriky ako senzácia. Odkiaľ to prišlo, vieš, len... Akože tak myslím, no. Že tam som to zachytil hej, u nejakých tých amerických pátračov, čo chodili. Áno. Tam som to prvýkrát ja počula a už potom sa to zrazu začalo zobrazovať aj tu na Slovensku, takže... Ono v niektorých kultúrach sú akože duše alebo spirituálne postavy, ktoré by sa dali k tomuto prirovnať. Či to prebrali... Či to tam nejak prišlo, nejak to zmenili, ako poviem príklad, v Tibete majú Budhu, hej, a v Amerike majú Santa Clausa, by som povedal, že je to niečo, není to porovnateľné, samozrejme, hej, toto sa porovnávať nedá, ale je to niečo v takýmto spôsobom. Zozo je moderný démon, by som povedal. Mm-hmm. Tak by som ho prihol k modernému démonovi. Ja som to od Simonky počul prvý krát. Ja krát sa pozerám, aby si nezabudla. Ouija board, to je ďalšia otázka, že je teda vraj dosť nebezpečné a môže do teba tento démon vstúpiť. Čo takéto niečo, nejaký taký board máte a čo to je, vysvetlíte? My to nemáme, my to nepoužívame. A čo to je ešte? Ouija board alebo Ouija doska je... Ona v podstate vznikla aj detská hračka. Jak spoločenská hra. Je to doska, kde sú písmená ABCD, čísla, odpovede áno, nie. Tuším, goodbye, alebo viem, že v Amerike toto vzniklo. Predávali to normálne v Kmartu, v regáloch to bolo medzi hračkami. Ale časom sa to používalo k spirituálnym obradom. Na komunikáciu s druhým svetom. Myslím, že to bolo taká doska, že to vo filmoch sme mali možnosť, je to možné? Aj vo filmoch. To býva veľmi často. Ako to funguje, akože tá komunikácia? Ono v podstate... Položíš na to ruky, hej, 2, 3, 4 alebo koľko ti ste tam uvoľnené a ten hľadáčik sa má hýbať a má akože dávať konkrétnu odpoveď, že to je akože tá komunikácia s tou druhou stranou. Vraj sa toto
začalo potom už zneužívať táto Ouija board, aby sa tým otvorili brány k tým druhým svetom. A preto ono začalo byť aj nebezpečné, lebo keď niečo vyvolá, je to ako vyvolávanie duchov minulosti. Máš sviečky, hej, Ouija board, urobíš nejaký rituál. A vďaka tomu vlastne ty sa spájaš s tým spirituálnym svetom. A je to nebezpečné, lebo nevieš nikdy, s čím sa spojíš. Takže nejaké vyvolávanie nepekne. To som mohla povedať, že to vôbec nie, lebo to vlastne ty môžeš privolať niekoho, kto to aj nechce byť. Že to áno, veľa ľudí to na to siahne z toho dôvodu, že im zomrel nejaký svoj akože milovaný človek a proste sú zúfalí, chcú sa proste akože o tom presvedčiť, tak si to teda kúpia a chcú komunikovať, ale nikdy nemajú 1000% istotu, kto je na blízku a kto sa toho naozaj chytí a kto sa akože vie takýmito cestičkami proste dostať sem. Pretože iba práve tieto entity a zvyknú ľúbiť sa hrať na malé deti alebo podobné veci a akože hrať na city a pritom to v živote ani reálne dieťa, ktoré niekedy zomrelo, nebolo, ale je to práve takáto demonická entita a potom vyrobiť fakt neplechu tým ľuďom v živote. Ono, vážne kvalitní spiritualisti alebo na tých vyšších úrovniach spiritualizmu dávajú ruky o toto, prečo oni sami o tej OJ, lebo je to neovladateľné, nevyspytateľné. Nebezpečné. Čo oni majú s tým skúsenosti, tak oni to proste zavrhujú, že sú iné, overenejšie, bezpečnejšie spôsoby, ako sa spojí so spirituálnym svetom, jak táto OJ. Lebo tam není o to len to privolať, ale keď už to otvoríte, musíte dvere vedieť zavrieť a musíte mať na to silu a skúsenosti a to si už málo kto trúfa na takéto veci. Aký má názor na tieto vaše aktivity ako cirkev, kňaz? S nejakým kňazom ste sa rozprávali a konfrontovali? Vlastne, či je to správne to, čo robíte z takého hľadiska? Sme veriaci krajina, Slováci sú ako... Tak ono, cirkev je cirkev sama o sebe, oni majú svoju teológiu, hej, potom sú nejaké postupy, ktoré majú ateisti. Takto. Záleží to aj od toho človeka. Keď je niekto pevne veriaci, je nejaký fakt akože top farár, ale akože on je silom zarito veriaci, tak akože nepripustí si takéto niečo. Takže ste preňho akože neuznáva to, čo robíte, hej? Ne, hovorím, že neuznáva. To by ma zaujímalo, že názor ich. On skôr bude dávať od toho ruky, pretože že je to v podstate zle. Je to proti viere. Svojím spôsobom, lebo viera hovorí jedno, mŕtvych máme nechať na pokoj. No. A keď oni stáhia živých, tak ty chceš nechať na pokoj, potom sú takí, ktorí vlastne otvorene o tomto rozprávajú s vami. Aj medzi farármi sa takí nájdu, ktorí majú vyštudovanú teológiu, sú aktívni farári a on o tomto ide rozprávať. Sice s nejakým odstupom, ale aj s rešpektom a otvorí túto tému, komunikuje. S otvorením diskusii. Áno. Čiže záleží to od toho daného človeka zase. To je jedno, či je farár, alebo nie. Mm-hmm. Proste nie, každý má k niečomu akože svoj vlastný prístup. Mm-hmm. Tak lebo oni hlasajú jedno, vy v podstate troška to narúšate. Tak oni v podstate tam není v tomto v rozpore, ako oni, veď oni sú za to, že akože život po živote existuje a kráľovstvo nebeské a tieto veci, čiže v podstate my to žiadnym spôsobom akože nehejtujeme ani nevyvrácame, čiže my sme v podstate na jednej lodi, čo sa týka tohto, ale akože duša a telo a blabla, áno. Že veríte v jednu vec. Áno, my sme veriaci ľudia, ale nesnažíme sa do tohto, čo robíme. Za všetkých. Nesnažíme sa do tohto, čo robíme, motať nejaké vierovýznania. Proste je to fakt, buď sa niečo niekde deje, alebo sa proste nedieje. Je medzi vami niekto taký, nepoviem, že vyvolený, ale z vás taký senzitívny, že napríklad reaguje viac ako niekto ostatný na tieto duše, alebo sa tie duše na ňo upínajú viac. Napríklad my sme tu štyria, ale môže sa stať, že napríklad ducha by som videla len ja. Alebo že áno, ste to... Baška je senzibilnejšia, myslím, že aj Hanka je trošku viacej, ako bežní ľudia. Tak ja to nejako extra nehlásam, ale niekde proste mám nejaké určité cítenie, alebo teda viem naciťovať tie energie a zase na niektorých miestach baška, takže... Uh-huh. Asi tie ženy sú citlivejšie k tomu, nie? Tak v podstate ženy sú senzitívnejšie na takéto veci. Žena matka je stvorená k niečomu inému, samozrejme, hej, akože, takže má aj iné vnímanie okolitého sveta. Ale napríklad aj Matej akože je taký senzitívnejší. Tiež mne sa stalo, že som videl príklad v kútiku oka prebehnúť postavu. Mm-hmm. Stane sa to. Len záleží to aj potom, jak je človek chránený, či to má k nemu prístup, nemá to k nemu prístup a takto. A mne ešte napríklad taká skladba, ja sa zapýtala, či by som mohla ísť s vami. A takto keby som išla s vami, ja som hrdinka, mne by nevadilo, keby sa tam hocičo dialo, lebo nie som sama. No ale keby sa mi to mať ja doma, alebo idem sama na ten cintorín a sama to tam vidím, tak sa zblázním. Ste aj vy takí hrdinovia len všetci spolu, alebo keď sa ti to deje aj doma, tak tiež či je to akoby jedno?
My niekedy nejsme hrdinové ani všetci spolu, mali sme už aj také miesta, ale čo ja viem, ja neviem, ja som týmto nejak tak začala byť odolná, no ja som si v podstate aj doma pred spaním pozerávala takéto duchariny kadejaké, akože pred spaním, jak také večerničky. Neviem, ja už som si na to nejako asi zvykla, ale áno, sú miesta, z ktorých mi není jedno. A takisto, keď si pozriem nejaký fakt, že zlý horor, tak potom zažínam všade, kam idem. A myslím si, to máme asi tak všetci. Nebojte sa, že... No, sorry. Nie, ako ja to mám tak, že v podstate, keď to aj človek vníma, že keď to mám aj doma, že som sám a vnímam to. Ale keď mi to nič nerobí, tak tomu dám pokoj, alebo mám tým potom pokoj aj ja, hej. Mm-hmm. Keď to nie... Či dokážeš sa to odosobniť, že áno, nech si tam áno. Niečo... To je jak v činžaku, keď susedia robia nejakú neplechu hore, hej. Tak keď tam sa ako niečo deje, že mi tam niekto že dvakrát vypne, zapne svetlo, príklad, hej, mm-hmm. Že sa mi to stalo. Ale že by sa také niečo stalo, tak pozriem, ako... Ostane taký, že v šoku, zarazený, že prečo sa to stalo, čo sa stalo. Ale nevybehneš preč, že nejdem spať. To určite nie, akože potom dám si 1+1 dohromady, hej, a idem trošku ďalej, zafajčím si cigaretku na balkóne, skávam. Ale vy ste odolnejší, dá sa to tak povedať podľa mňa. Mňa strašne napríklad ukludne, keď cítime taký ten vnútorný nerv alebo tak ja si proste zapalím sviečku, ne, mňa to tak ukludne. Mm-hmm. Len tak, že samotný ten plamienok tej sviečky v tej tme. Ja sa pritom niekedy, akože samozrejme pri všetkej požiarnej bezpečnosti, sa mi pritom aj dobre zaspáva, takže... Ale zvyknú si ľudia, že aby sa chránili, alebo keď majú teda taký pocit, že nejakej tej ťažšej energie, že niečo sa im doma deje, tak si zvyknú kupovať bielú šalviu a vydymiť si priestor, alebo v podstate odpradávna, to má asi každý doma, bobkový list spáliť, alebo vydymiť s bobkovým listom. A to pomáha na to, že... Keď sa niečo takéto udeje, povedzme. Áno, to sú svojím spôsobom nejaké vykonanie nejakého rituálu. Hej. Áno. Proste prehovoriť k ním buď vnútorne, len... alebo náhlas, ako podľa intenzity, čo sa tam deje, ako keď vám niekto takto zaklope, tak nemám asi ho potrebu nejako vyháňať, ale keby ma tam niekto škriabal a treskal o stenu, tak ale zase ten pocit, že niekto je v domácnosti tvojej, sleduje ťa. Musí byť nepríjemné, nie? Že... Snažím sa na to vysleť, ale keď sa nad tým tak zamyslíš, tak neexistuje asi na tomto svete miesto, kde niekto neumrel. A keby si mám predstavovať, že všade okolo mňa sú mŕtvi ľudia, ktorí na mňa pozerajú, tak asi by som bola iba, že... Bože, koľko je ich tu však? No, Bože, škoda, že ste nedoniesli nejaký prístroj. Nemáte tu náhodou niečo? Nemáme. Bohužiaľ, to už by si sa viacej nešiel točiť, ani aby si vedel. Bohužiaľ, že keď mám doma. Ja nemám doma nič. Ste museli znova sehľať štúdio. Máte ma zase všetko? Áno, alebo Baška. Ja nemám nič. Nič, no. Takže buď Maťo, alebo Baška? Áno, nepamätám si. A čo to? Neviem, dočo, čo si nemám. Čo máme techniku? Tak asi ako, Baška, ak sa to vtedy nestretlo s Matejom. U nás to koluje, ak zmrzlina, keď sa dáva lizať medzi deťmi. Hej, tak, A máte aj nejaké mačky doma? Alebo nejaké psov? Alebo ja nemôžem, ja žijem pod nami, takže ja nemôžem. Ja žijem s mamkou, takže nemôžem. To sa hovorí, sme sa bavili aj po pretočení, že tie mačky bývajú také, že to väčšinou vyčistia. Akože máme, pohybujú sa tam okolo našeho domu, aj teda susedia majú. Ale ja nemám. Lebo niekto má zážitky, že pes šeká do kúta, nič tam nie je. Áno, sú také. A malé deti a zvieratá na to reagujú, oni to vedia vnímať. A dokonca si overujem poslednú dobu, keď máme nejaký prípad, že sú tam malé deti, ktoré vidia, alebo ktorých to vedia nejako naciťovať, tak si overujem tú teóriu, že či to náhodou tie deti nevidia, len pokiaľ nevypadne posledný mliečný zub. Aha, to som sa ešte ostala, bo deti sa vraj sú senzitívne, dokonca maličké, ano. Že ešte ani nevedia, čo to znamená. Ale už vo väčšine prípadov sa mi to potvrdilo a potom sa mi to zase vyvráti, že proste nie on to videl, aj keď už mu vypadli posledné. Uh-huh. Takže aj toto je zase tá vec, že si musíte povedať, že zase to individuálne, uh-huh. Že to není také, že... Ale dlho sa mi potvrdzovalo to, že videli a ukazovali a rozprávali sa, mali tých imaginárnych kamarátov a tieto veci, pokiaľ im nevypadol posledný mliečny zub. A na ktorých miestach sa tieto duše prejavujú najviac? Sú to práve hrady, alebo tie rodinné domy individuálne, to teda je ťažko, alebo sú to nejaké staré psychiatrie, alebo cintoríny. Na cintorínov sme tuším ešte neboli. To sme ani my neboli. Ale chceme ísť na Bohnický už dávno. Ono takto, kde sa to môže najčastejšie prejaviť, je miesto, ktoré je späté s nejakou históriou alebo emóciami. Kde je tých emócií a týchto vecí sústredených najviac? No a to je ten cintorín. Rôzne duše, rôzne príbehy. Cintorín, Bojnický zámok, tam sa... Ježiš, tam by sme strašne zámky proste, alebo niektoré len bežné miesto, hej. Nejaké, poviem príklad, námestie, kde je sústredených viac ľudí, kde sa niečo odohrávalo. Nemusí sa tam odohrávať nič hrozné, strašné, alebo žiadna smrť, nič. Ale je tam proste sústredených viacej ľudí,
tak je väčšia možnosť, že tam sa takéto niečo objaví. Ako hromadné popravy, vraždy, nehody. Nemusí to byť zrovna toto. Nie? Nie. Toto je tiež také diskutabilné, lebo sa hovorí, že aj ten zomrelý ide potom, akože po tej smrti tam, kde v podstate akože bol rád, akože no, sa dobre cítil, kde bol doma. To je rôzne, alebo to je jak s ľuďmi. Niekto sa cíti dobre doma, niekto sa cíti dobre inde. Hej. Je to individuálne aj s týmito dušami, ale akože oni nie sú vyslovene priputaní, ale sú priťahovaní skôr takýmito miestami. Napríklad aj automobilové tunely, alebo tunely všeobecne, tam je týchto duší viac. No napríklad, lebo keď príde tá rýchla smrť, že proste... Ale ako tunel ako taký, keby ste išli v opustenom tuneli, alebo v Bratislave jeden električkový tunel. Ktorý? Povedz, nech sa mu vyhýbame. Lebo... Ale radšej nehovor. Nie. To on nie je opustený, akože on je používaný, to je frekventovaný tunel. Tam len Cítina? Nie. Ten nový. Tam nebehajú električky. Ja aj električkový som, pardon, prepočula. Jak je chátam Sofia, tak nad ním, smerom do mesta, je tunel robený pre električky. Tak ako keď je človek v noci ticho sám, keď tam tie električky nejazdia, tak vtedy tam ako je. Lebo je to v podstate tiché, kľudné miesto a tie duše takéto kľudné miesto vyhľadávajú častokrát. Mm-hmm. Takže preto by sa dalo aj tam viacej zachytiť. Len je to nebezpečné z toho hľadiska, že je tam tá doprava. Jasne. Čiže na cintorine si teda vôbec žiadnom ešte neboli? Verejne ako SGH určite nie, ale boli. Myslím si, že každý... Boli sme. Ale bez mňa. Tak cintoríne by tých hadov bývali niekde. Bunker BS-8, tam je vojenský cintorín, tam sa natáčalo. Ja aj tak tam, no. Ako to vyzerá? Napríklad. Čo? No, či sa prejavilo niečo? Vtedy som tam nebol, ale máte tam, to boli začiatky SGH a vtedy sa im tam poprejavovalo niečo, hej. Mm-hmm. Mali tam ako záznamy a tieto veci. Na základe čoho vyberáte miesta, kam idete točiť, alebo tie akcie? My skúsime oslovovať vždy viacej a záleží od toho, či nám dajú povolenie alebo nie. A byť aj nejaký brainstorming, že spolu sa zhodnete, že prečo by bolo dobre ísť sem, niekto chce ísť zase tam, zvažujete? Že... Áno, robíme si to, ako máme svoj chat súkromný, kde tam si v podstate riešime, posielame si miesta, že videa, čo poviete na to, či ideme tam alebo nejdeme, že komu by to jak vyhovovalo, kedy hlavne. Máte aj námety od ľudí, hej? Nejaké? Aj námety od ľudí. A vlastne to je akože ten náš teda benefit pre tých našich fanúšikov, že keď nám odporúča nejaké miesto zaujímavé, kde sa teda niečo deje a vieme si tam vybaviť povolenie, alebo prípadne oni nám vybavia povolenie, tak akože môžu ísť s nami. Čiže aj toto je taká v podstate forma, odkiaľ získavame podnety. A ten Bonický zámok, sorry, je taký známy, že tam straší. Tam by bolo perfektné. Tam nás nechcú, lebo ja povedali, že majú svoj strašidel dosť, ale, okay. Ale strašne by nechceli. Tam ide aj o biznis, že naozaj tam... Ono, veľakrát, čo sme takýchto kontaktovali, ak boli príklad ten Bonický zámok, hej, alebo Červený kameň, alebo títo, dajú ruky od toho preč radšej. Mm-hmm. Pre nich je to proste nezaujímavé. Áno. Moc tomu nedávajú priestor, oni z toho nič ani nezískajú, tak proste oni to dajú, zametú to pod stôl a tým pádom je pre nás zložitejšie a náročnejšie nájsť ďalšie miesto ako náhradu za to, že by sme mohli niekam ísť. A v podstate my za to nič nechceme a v podstate im robíme reklamu, hej, čiže... Mm-hmm. Oni, hovorím, akože v určitom svetle je to pre nich jak zlá reklama, dajme tomu, že lebo áno, vám tu stráši, hej, tak ako ne, každý by bol z toho úplne nadšený. Ale... Kým to je legenda, je to fajn, a keď ukážete, že je to teraz... Áno, takisto to tu bol aj prípad Čachtického hradu. Tiež po prvej epizóde SGH, čo sme tam boli, tak tam návštevnosť stúpla. Neviem koľko, ale viem, že akože... Lebo ľudí to prilákalo z určitého smeru, takisto aj... Si... No. Tiež mi napadá, že sa vlastne vaše výjazdy nemusia viazať len ku príbehu, ale možno k času. Keď je výročí, že sú dušičky, chodíte napríklad, že práve vtedy, lebo je to ich čas. Alebo je napríklad výročie, ja neviem, nejakej tragédie na to miesto. Ja som v tomto taký rebel, áno. Ja sa priznám, ja by som akože samozrejme pri nejakej asistencii, hej, akože tých ľudí, ktorí to naozaj vedia, chcela by som byť svedkom nejakej komunikácie, nie, napríklad cez tú Ouija board, akože sama by som do toho určite nešla. A takisto by som chcela proste ísť na nejaké takéto zaujímavé miesto, aj dajme tomu na nejaký cintorín, aj na dušičky. Ale u nás v skupine sú členovia, ktorí sú proti tomu, takže tak. Akože by ste v ten deň mali tam ísť? Že akože áno, to ja to chápem také... z toho ľudského hľadiska, z toho morálneho hľadiska, že teda áno, ideme si uctiť pamiatku všetkých svätých, ale neviem, ja to neberem v tom rozpore s tým, že ja ich tam idem pre Boha hejtovať alebo zosmiešňovať, nedaj Bože, ale
práve si ja osobne myslím, že vtedy tá intenzita a tá aktivita, ono sa tak aj hovorí, že vlastne na tie dušičky je tá hranica medzi našim svetom a ich svetom naozaj tenká. Takže tiež by som akože sa raz chcela doprasať k tomu, že... Alebo aj nejaká tragédia, že napríklad vieme, padlo tu lietadlo vtedy, alebo že uhynuli tu vtedy vojaci počas vojny. Niečo takéto ste ešte nerozmýšľali? A to je možno nápad, že keď nie ku miestu, tak ku udalosti. Bolo aj na základe udalosti, ale nie na základe určitého času. Hej. Uh-huh. Môžeme aj vtedy. Sakrakopec napríklad, tam bola havária lietadla a tam sa vyšetrovalo. Stará Kremnička. A myslím, boli ste tam v tom čase, čo sa to aj urealizovalo. To som myslela autenticky, že na to výročie. Nápad, teraz som vám dala nápad, lebo ono... Nápadlo. No len to mi ide hlavne o to, či to vychádza na víkend alebo nie, lebo tým, že my jasne, všetci pracujúci... Jasné, že keby náhodou, vieš, napríklad padlo lietadlo pri Bratislave, vtedy a vtedy výročie, hotovo, máte tému. Ako myslíš, že tak po 10 rokoch napríklad... Áno, alebo to je aj po roku, po dvoch, vieš, že len je to naozaj sústredené na výročie ten čas. To by nemusel, hovorím, to záleží o to, či to bude vychádzať na víkend, lebo všetci sme pracujúci. Niečo určite vyjde na víkend. Ak by to bolo niečo výnimočné, tak si vieme vybaviť aj voľno, áno. Tak zase. No ale nie každý od dedí, že? No, to je zase druhá vec. Tak to už vidíte, no a tak vidíte mať. Ale akože dobrý nápad, vidíš, to máte nenápad. Není akože nápad, to není zlý. Mňa ešte zaujalo, ak si spomínala vlastne prácu toho média, čo si volávate. Som vydedukoval, že viackrát asi k sebe k nejakej spolupráci. Takže vieš nejak vlastne povedať, ako pracuje to médium, tá pani, alebo či oni proste vidia, oni ten zrak majú, oni majú to cítenie proste a... Keď to ale myslím, že čistia, či tam nejaké rituály robia, alebo... Áno, oni majú svoje rituály, používajú rôzne pomôcky, rôzne vykurovadlá, sviečky a kadejaké proste tieto... To záleží od toho média. A také tradičné, akože... Sú média, ktoré majú hlbšie cítenie, miernejšie, potom ktoré majú viacej skúsenosti, menej. Určité univerzálne rituály, no dalo by sa nazvať, že existujú, alebo univerzálne prostriedky. To si viete nájsť aj na nete v podstate. Nejaké napríklad tá biela šalvia, zapálenie tie sviečky, ktoré Hanka robí, to sú takéto najbežnejšie rituály. Hej. A to pomáha, že potom sa ukloňa tie prejavy? Ale záleží to aj, čo tam je. Keď je to niečo silnejšie, niečo mocnejšie, tak obyčajná zapálená sviečka nebude stačiť, ani šalvia. Tam už treba, aby došiel niekto skúsenejší a už sa to potom rieši cez znaky, zaklinadla, rituály, cez rôzne bylinky a cez tieto veci. A to na to človek musí mať tiež akože palicu, jak to hovorí, ako musí to mať v hlave. A musí mať na to aj cít na tieto veci. Napríklad v tej Galante, jak sme tam boli, ten prípad mala Tiffany, tak tie dve médiá tam chodili ešte 2 týždne po to čistiť. Aha, tak dlho. Lebo tam toho bolo veľa nasadaného. Oni povedali sami, že tam bola aj nejaká brána. Takže, ako brána, čo to znamená? Asi z jej sveta do našeho, neviem, oni to takto nejako opísali, ale každopádne tam bolo viacej tých entých, ktoré nechceli akože opustiť. No. Aha, bože, dobrý. Takže... Posledná akcia bola kedy a kde? Ktorú si pamätáte, alebo kde ste boli? Aká je najbližšia, ktorá sa pripravuje, to by ma zaujímalo. Posledná bola, myslím, Dunajská streda. Oficiálna. Oficiálna? Fúha. Áno, posledná bola oficiálna Dunajská streda. To bolo ešte ako pred covidom? Či to bolo ešte pred covidom. Áno. Tak ste dlho nikde neboli. Na začiatku covidu. No. Uh-huh. To bolo na začiatku, keď začal ten covid. Keď prišiel covid, tak vtedy. No. Potom sme mali mať ešte jednu akciu, len bohužiaľ tam sa zistilo, že už to je súkromný pozemok, tak tam sme sa stiahali vlastne. Ešte späť v Dunajskej, tam ste boli kde? Konkrétne. No, čo to tam bolo? Ja som tam vtedy... Sleduje nás veľa fanúšikov aj môjho druhého kanála, tak ich to bude zaujímať. No ja si teraz nepomeniem. Reštaurácia Fontána. Jaj, bože, hamba mi, áno, tam tak som sa strašne tešila. Áno, tak ty si tam bola, ja som tam nebola, ja viem, lepšie. Tak poviem Dunajská streda, tak akože to je široký pojem, veľakrát sme boli v Dunajskej strede, čo? A na futbale, že Hani? No. Jasné, každý víkend do Dunajskej stredy. Ale áno, boli, a čo to bolo sme... teraz, čím to bolo výnimočné, keď Fontána, reštaurácia Fontána? Tým, že vlastne ja rada pozerala rôzne dokumenty, teda o našej veľmoci na Slovensku a všelijaké tieto mafiánske historky a podobné veci. Takže áno, ja som bola v tomto trošku náskylovaná tam vtedy, bola som taká, že ja sa tam teším, že chcem to akože vidieť. Ale skús aj povedať, že čo? Fontána, zabili tam pápajúcov. Neviem, či to môžem povedať, vyvraždili tam mafiánsku elitu. Bratislava je Fontána pre Zuzanu. Fontána družba. To hlavne pre diváku, aby dostali sa do kontextu, jasné.
Áno, vyvraždili tam klan Pápajovcov vlastne a bol to masaker a naozaj ja som nevedela, čo mám o to očakávať, lebo fyzicky som tam nikdy nebola. Videla som to samozrejme len akože na tých videách, dokumentoch, či už verejných alebo neverejných, necenzurovaných. A áno, bol to masaker a keď sme tam prišli, tak v prvom rade som ostala taká, že ty kokože, však ale tu sa nič skoro nezmenilo. Proste, že aj proste tie veci, čo si mohla vidieť na tom videu, čo sú tie záznamy spred proste 20 rokov. 20 rokov? Neviem presne čas, kedy teraz, to bolo. Teraz neviem. Ja sa, plus minus. Do tohoto sa ja nezaujímam, takže ako neviem si presne spojiť. Vy ste priamo to Saloniku točili, hej? Že? My sme sa tam všade pohybovali a tam to bolo akože brutálne, aj silné, aj sme mali záznamy aj na Kinecte. Aj sa odpovedal na to... niekto aj? Nechceli moc odpovedať, to ma práve, že úplne som čakala, že niečo proste, že nám povedia nejaké meno alebo niečo, ale naozaj stáť na tých miestach, potom je proste fakt, že sledujete tie dokumenty a teraz pozeráte, že to je strašné, tam tie veci sú, ten stolík proste servírovací úplne na tom istom mieste, nič, ani vymenené kachličky, proste nič, maximálne, ešte sme aj pozerali na tom drevenom obložení, že koksále, jak museli strieľať, to museli tu, tak úplne sme tam tak pozerali, akože kde sú ešte pogúkahlo, tam sa v podstate nemali ako dostať, lebo to je nad tou klembou. Akože pocitovo to bol strašne silný zážitok, len... sme to nevychytili v tom zmysle, že vedľa oproti tam to žilo aj napriek covidu, tak tam proste išla úplná party, diskotéka, ľudia tancovali na ulici, kričali a tam to akože... Narúšalo. Áno, narúšalo to, ale napríklad v priestoroch, kde sme nemali žiaden signál ani nič, tak tam nám práve reagovala aj K2, aj sme tam mali na Kinecte, takže tam to bolo super v tomto. Ešte si dobro povedať jednu vec, že to bola vlastne naša posledná akcia, ale prvá akcia nášho nového člena Michala. Áno, no našeho Mišenka, on je taký náš. On k nám prišiel, on je taký náš hneď od začiatku. No. Malý Miško. Čiže pre niekoho posledná, pre niekoho prvá? Pre niekoho to bola posledná zatiaľ, pre niekoho prvá? No. Áno. A čo sa teda chystá? Vládko sa ptal ďalej. Máte niečo teda? No, máme už aj nejaké ponuky, aj nás volali teda akože na nejaké súkromie miesta, ale tie si ešte musíme nehať prejsť hlavou a poriešiť to vlastne, že či naozaj. Ale čo sme mali také avizované, tak bola tuším v Ružomberku tá Márnica. Či kde to bolo? Mali by sme ísť do Márnice. No, to znie výborne. No, to dúfam, že sa strašne podarí, že to vyjde. Ale taká najväčšia ikona, čo sa strašne teším, tak sme oslovení na Trenčiansky hrad. Len už treba dohodnúť proste kedy čo, ako už to zladiť. Časovo asi... medzi nami všetkými, aby to bolo. Keď tam pôjdeme, tak naplno do toho. Áno. To už využiť ako to bude taká veľká akcia a či sa dovtedy vyvrbí aj nejaká menšia, lebo už sme mali aj také, že proste bum, toto miesto vyzerá super, ja môžem, tak ideme, proste sa zbalíme a že niekedy je to tak spontánne, že každému to vyjde, že má čas a môže ísť a proste ideme niekam, kde napríklad aj nemusíme pýtať povolenie, takže je dosť možné, že aj takto pôjde vedieť. Ale jak je napríklad tento, že boli sme v Kešmarku alebo na Spišskom hrade a na týchto, kde sú turisticky ako aktívne miesta, tak my to musíme zladiť aj tak, že aby oni tam nemali nejakú promo akciu alebo niečo. Áno, že oni vybukovaní bývajú alebo tak, hej. Presne. Oni príklad majú, dajme tomu na 2-3 víkendy dopredu, oni majú nejaké akcie pozariadované, nejaké predstavenia a tieto, tak samozrejme my sa tam nebudeme trepať vtedy medzi to, keď je to v sezóne alebo počas týchto akcií, hej. Tak aj na tomto veľa záleží. Ale čo je ako najhlavnejšie, tak aby sme mali povolenie. Mm-hmm. Keď nemáme oficiálne povolenie, tak tam proste ako nájdeme. No napríklad Považská, ja pochádzam z Považskej, tam je zrúcanina Považského hradu, tam povolenie treba, neboli ste tam? Alebo no, sa nechystáte? To je otázne, či tam treba. Aha, to som povedala, vidíš len ja. No tak ja som si povedala, že tam nejaká ruina netreba. Veľa miest je, ale no, nikdy nevieš, ako to niekoho bude strašne iritovať a aj keď je to v podstate... nejako neoplotené, alebo proste, no tak... A neboli ste tam to je môj pozemok. Ešte a čo Bratislava, Bratislavský hrad? Tam strašne myslím si, že aj bez toho. Takže. No, tam ani nepotrebujeme. Asi tam sú zaznamenané strašidlá nejaké. Áno, aj kúsok odtiaľ, ináč kúsok odtiaľ dosť. No. A ešte sa takom súkromnom vlastníctve je strašná kopa kaštieľov, napríklad volajú vás a tak? Že zažil som. Boris Kolár má niekoľko kaštieľov, či vás to neoslovil. To zase strašne. Ja neviem, kaštieľo. Či chcem oslovať Borisa Kolára, aby som mohol na nejakýho kaštieľu. Akože ja sa tomu nebraním. A takže či sa tam už raz niekto zavolal? Že... Ne, takto, vyslovne takto do nejakého kaštieľa, ktorý vlastní,
títo ľudia neradi priznajú, že také niečo vlastnia, takže nás volať nebudú. Áno, áno. To je druhá vec. No, takže akáže býva už, že kúpi kašťan niekto prerobí, to robí tam svadby, povedzme, alebo nejaké promo akcie. Sú takí, ale nie, nie, nie. Oni Ježiš, na Výglaši sme boli, tam ale ste väčšinou, boli. Väčšinou majú takéto, že majú svoje biznisy, tak vôbec. Uh-huh. A čo, Banské Štiavnice, tu ste spomínali, tam ste boli kde? Lebo tam tiež nový zámok, starý zámok, tam je Katová ulica. Tam sme v Banskej Štiavnici, tam sme boli len v tých baniach. Ja to si myslela Kremnické. To sú Kremnické bane. Kremnické bane. Nie, tam Štiavnicu sme ale toto sme boli Banská Štiavnica, sme boli teraz naposledy, kedy to je mesiac, dva dozadu, ale to je tá akcia, čo sme nedávali, len to bola súkromná, akože súkromný dom. To, čo ste a ten Výglaš, čo si spomínal, on funguje ako hotel normálne. Áno, ale to je krásne miesto. Mm. To je krásne miesto a naozaj však v podstate nás k tomu doviedol Matej, lebo a tam vtedy akože s manželkou si dali ten strašidelný Drakulov pobyt. A akože ale naozaj boli vystrašení a nevedia si vysvetliť, ako tie dané veci by urobili. Akože áno, je tam urobená určitá atrakcia, aby sa ľudia bali. Hahaji, ale ten človek vie, že je to akože v rámci srandy. Takže tam má niečo strašné. Ale jemu sa tam naozaj, reálne dialo, tak ani nespal jednu noc tej normálnej posteli. A čo sa mu ale dialo? Stal hore na gauči proste. Mal aj techniku? A práve, že nemal tu techniku. Už chorba z povolania. Nemal. Ale potom sme tam vlastne následkom toho išli na, akože mali nejakú halloweenskú akciu, tak sme boli pozvaní a akože neviem, ja by som určite tam sa chcem ešte vrátiť na nejakú poriadnu akciu vyšetrovať, lebo tam akože nelen, že celkovo je to krásne, ale je to už aj to, že je to tak krásne historicky urobené, že to fakt stojí za to. Akože áno, sú tam trošku drahšie sú mi za tie izby, ale myslím, že to stojí za každý jeden cent. Pekný. Krásne to bolo, fakt to bolo krásne, aj vo dne, aj v noci. Tam sme mali vtedy aj prezentáciu, no. A existuje nejaké miesto, na ktoré by ste nešli z nejakého dôvodu, či už je to vaše osobné presvedčenie, alebo vás neláka, alebo možno no, morálne zásady nejaké. Teraz otázka ale znie, že či by som tam išiel ako profesionálne, alebo neprofesionálne. No, tak akože ako Ghost Hunter. Nie. Ako človek by som napríklad išiel pozrieť do Osvečimi, ale natáčať by som tam nešiel určite. Aha, a vidíš, a prečo? Práve kvôli tým nejakým morálnym zásadom? Áno, tam už akože tam fakt, akože tam, moc. Na základe toho, čo všetko sa tam udialo. Nemajú kľud. A toto je ten rozpor, ktorý napríklad aj mňa mrzel, lebo ja som tam išla. Aj som si zobrala nejakú techniku, pretože neviem. Nedalo ti to rozumieť. Lebo mali sme aj fanúšikov, čo nám posielali priamo fotky odtiaľ a že sa im podarilo proste tam vyfotiť alebo zaznamenať. A áno, ja ako Ghost Hunter s tým, že máme tú techniku, tak strašne by som si zobrala aj všetku techniku, ale teraz to sú také tie rozpory medzi tým, jak by som to povedala, tým vašim nadšením a potom medzi zase tou morálnou stránkou. Je to proste boj v podstate vašich dvoch osobností v sebe, že tá jedna, čo baží potom adrenalín a potom dobrodružstve to chce urobiť, ale zase tá druhá, to je to lúto, lebo si uvedomuje, čo sa tam všetko udialo a príde, je to také hlúpe. A prejavilo sa ti tam niečo, lebo si hovorila, že niečo vzala? Vieš čo, ja som si tam zobrala len to najslabšie, lebo zase na druhú stranu, vieš, tam sú kontroly jak na letisku. A teraz ja keď budem vysvetľovať na čo... To je kadbojka, toto, a viete čo? Toto akože není sranda, že jak im vysvetlíš, na čo to je. Akože možno by to nejak ani neriešili, ale bolo mi to také blbé, tak nakoniec som si tam tuším zobrala iba diktafón, klasický, lebo to môžeš. A ani neviem, aká dvojku som si tam zobrala. Mala, no, iba väčšin, tieto dve veci, ale... Melmeter si ešte... A to som si tam nebrala zo K2-ka sebou, to lebo to už by som vyzerala. Áno, K2-ka je to, čo ukazujete. Ale Melmeter a ešte som mala... A Spirit Box, ani to som tam nebrala, lebo to som si fakt nevedela predstaviť, že... Ne, akože... By si len techniku trpala. No, miesto mikrofónu zapnem sluchátka do Spirit Boxu a idem. Ale ja som to akože chcela zaznamenať, vieš, že som natáčala na mobil, vieš. Ale akože nezaznamenala som nič, lebo mi to bolo blbé. A závery z toho diktafónu nejaké výsledky? Nič. Akože sem tam preblikla aká dvojka, ale neviem, mne to v tom určitom momente prišlo aj také, že ne, proste nemôžem. Uh-huh. Taký proste vnútorný hlúpy pocit, že tu ani nepotrebujete vedieť, či niekto je, pretože vy viete, že tam je. Proste nepotrebujete na to absolútne žiadny dôkaz. Tisíce ľudí sa premlelo, to je ozaj. Akože najhoršie asi boli tie začiatky, jak vlastne tam chodíte a vidíte, koľko botičiek, vlasov a šatičiek a podobných vecí. A fakt, akože keď si to tak fakt uvedomíte, tak nemáte ani chuť natáčať.
Nepoviem, že na jednu stranu by to nebolo úžasné tam stráviť takto noc, a keď tam nebude vlastne nikto. A proste no, naozaj zaznamenať. No, tak to by si zaznamenať... sa už aj bali možno, či nie? No. Lebo to... Fakt nie. Nie, ale už len ten pocit toho, že akože fakt tam trpeli ľudia, neskutočné množstvo ľudí a ísť tam pre záujem alebo zvedavosť, tak... Že morbidne. Možno by to mohli odsúdiť, že robíte si čísla na takýchto veciach. No, to je ďalšia vec, no, že záleží o to, jak by to kto pochopil. No. Opäť, niektorí by sa priklonili, niektorí nie. Ako je rozdiel tam ísť urobiť normálnu evidenciu, ktorá ostane niekde v zázname, ale je rozdiel potom z toho ísť urobiť epizódu pre ľudí, hej. Mm-hmm. Ako niektorí by sa potešili, sú takí, ktorí by sa potešili, ale sú tak takí, ktorí by to neskutočne odsúdilo, hej. Mm-hmm. To sú určité hranice, ktoré by sa, pardon, nemali prekračovať. V nejakých kostoloch napríklad ste boli, keď už sme aj tú cirkev spomínali, alebo tak, alebo chrámy, niekde, kde sa vlastne slúžia eucharistické také šelijaké procesy? Kežmarku. Áno? V Kežmarku v Hrade je kostolík, tam sme vlastne ako natáčali. Nie, myslím, že sa aj používa do dneska. Áno, áno, tam sa robia aj svadby, aj obšnou. Robia sa to, ako nie je to, jak bežný kostol niekde na dedine, hej. Viac menej je, ale neviem. Myslím, áno, je, mal by byť. Je to normálne používaný kostol. Len... Si dobre pamätáš, aký poviem aj miesto alebo odazov, takže má dobrú hlavu Peťo, však? Od vás. Aj že či sa tam niečo zaznamenalo, nezaznamenalo? Tam sme zaznamenali, ano? Na Kinect. Tam sme vtedy sedeli, tuším, ja, áno. Na Kežmarskom, hej. Ja a Baška. To môže byť. Vedľa mňa to sedelo. No môže byť. Sedelo? Ja som si tam trošku hlavu, to bola nejaká teda stropy. Postava. No ja som, akože tam sú tie lavice, tak ja som tam sedela a vlastne Baška držala vtedy Kinect a vlastne ona mi povedala, že ani niekto vedľa teba sedí, že tak to je fajn. A ten úplný váš záujem, čo je taký tá vaša idea, je teda dokázať ľuďom, že niečo tam je, alebo to nejak ďalej aj povedzme tomu pomôcť, že spýtať sa, prečo si tam, alebo pomôcť, nech teda má kľud. Ale čisto chcete len dokázať, že áno, toto povedzme straší a idete preč? Ono niekedy sa aj snažíme teda opýtať, alebo že či mu vieme nejako pomôcť, alebo akože odísť na lepšie miesto, hej, alebo že teda sa pýtame, prečo tu ostáva stále. A je to individuálne, ono zase to sa nedá robiť vo veľkej miere, lebo naozaj, keď si to uvedomíte, že koľko je hradov, koľko je zámkov, kaštieľov a koľko ľudí tam za tie generácie a stáročia zomrelo, tak to sa proste ani nedá. Ale tiež na druhú stranu to, že my nerobíme, jak to robí, to, že vymetanie duchov. Áno, alebo my také, nejsme žiadni vymietači ani exorcisti. Nie sme na toto experti, skôr iba na tú, po tej technickej stránke zaznamenania. Ako lovci duchov, vy ho chytíte, že akože je? Áno. Dokážete to... Zaznamenáme, že áno, niečo tu je, ale keď to chce vyslovene, napríklad niekto, ja neviem, že niekoho býva doma a niekto zistí, že teda má tam niekoho, kto mu robí šarapatu a nechce to tam. Áno, máme ľudí, ktorých vieme odporučiť, ktorí to vedia akože vyviesť do svetla, alebo ako každý to nazýva. Oni sú na to akože kapacity v tomto smere, tak... Ale aj tak nadviažem sa, vypáčte sa otázka Vládková, že napríklad, či sa vám nespája nejaký príbeh tiež s tým, že mal takéto pokračovanie, že presne tá duša vám povedala, že chce pomôcť a že niečím trpí a vy viete, ako sa to vyvialo, či napríklad dokázali dostať na tú stranu, kam patrí. To bol ten príbeh tej malej Tiffany. Áno, v tej galante. Tam, okrem tej tá brána áno, napríklad. Áno. Či tam tak aj to viete, vlastne že to skončilo, to sa povie, pomohlo. Že čistenie, ale v podstate oni... neviem, jak by som to... Oni v podstate ich s nimi konzultujú a vysvetľujú a snažia sa im vysvetliť, ako veci sú a akože, aby a sa im uľavilo koniec, a aby a odišli preč. A tam ich bolo veľa. A sú akože takí bežní, že dojde médium alebo tento spirituálny človek a pomôže tú dušu odpravadiť na druhú stranu alebo do toho spirituálneho sveta. A ty si spomínal, vy ste spomínali množstvo akcií. Koľko tak ako odhadom sa dá povedať, koľko akcií máte za sebou, koľko ich máte povedzme za rok, keď nerátame COVID povedzme. Dobre, keby sme nerátali COVID a bereme to v priemere, tak jedna akcia mesačne. No. Tak to je dosť toho. Jeden víkend ako mesiaci vždycky, aby to tak bolo nejak tak. Ale keď sa prišťastí, že niekedy proste dostaneme super ponuku, tak dáme aj dve akcie za mesiac, alebo tri, ale záleží ako, od... Aby vychádzala tá epizóda mesačne ako jedna epizóda. A čo znamená super ponuka? Akože vám dovolia tam točiť a tak? Alebo... Nie, príklad máme jednu akciu, poviem, na začiatku mesiaca, cez víkend máme jednu akciu a teraz náhodou by niekto zavolal, že hneď na ďalší víkend, ten víkend, že by sme mohli ísť na nejaké významnejšie miesto alebo niečo, že nám dá povolenie, tak samozrejme ideme, hej. Áno.
Ako nevydáme príklad epizódu hneď naraz dve epizódy po sebe, ale máme ako v zálohu, že keby náhodou nastalo takéto obdobie, ako bolo teraz, že sa nikde nedalo ísť, tak aby tam bola nejaká tá rezerva. Že... Tak to je docela aktívne ako jedna akcia. Ja som myslel tak, že dve, tri akcie do oka. A... No až to by sme sa zbláznili, to by sme nič nevideli, nikde neboli. Len počítaj tak, že z tej jednej akcie je... Nemusí byť vždycky materiál tak. To je z 20 oslovených jeden, čo nám dovolí na tú akciu ísť. Príklad. Pravda, že jo. Hej. Čiže keď to prerátaš globálne za celý rok, že ideme na 12 miest a máš tam 300 oslovených spoločností alebo nejakých prevádzkovateľov alebo nejakých organizácií a nedajú nám povolenie, dajú nám len tí 12, tak je to akože dosť málo. Jasne. Čo, napadá ti niečo? Ty si hovoril, že tvoja manželka ti dala za úlohu sa niečo opýtať. Ježiš, áno, vidíš? To by ma zabila, keď sa ja pýtam. Dobre, Mňa by zaujímalo, alebo teda priznám, že aj moju manželku mi dal povinnú takú otázku, že či na takýchto miestach nejaký sprievodný jav, povedzme pach, že tam je niečo cítiť, alebo nejakú zmeny teplot, alebo ona vyslovene sa pýtala, či tam môže byť smrad, vôňa. Hovorí sa, že vôňa rúží niečo znamená, neviem čo. Ono hovorí sa, že vôňa rúží, to cíti človek vtedy, keď sú okolo neho jeho anjeli strážni alebo anjeli. Čo som povedala, anjeli strážni alebo anjeli? No, ľudia pochopia. A v podstate, keď je to akože naozaj nechutný puch, niečo zhnitého, alebo neviem, tak akože to sa zase pričlenuje k tým demonickým. Mm-hmm. Ale poväčšine, akože my, čo sa týka normálnych kvázi tých duchov, tak väčšinou akože teplota. Mm-hmm. To chlad, ako si vravela, že cítiš. Že je tam teplo. Výrazný rozdiel teploty je tam. Mm-hmm. Tieto pachy, ako Hanka hovorí, že pach rúží, hnité meso, síra, to je skôr od povahy tej danej entity. Mm-hmm. Ono sa to pričlenuje k démonom, k anielom a k týmto, ale tak samozrejme iná viera, iný kraj, iný mrav, hej. Ale vy tam nemáte skúsenosť, že povedzme zacítiš nejaký pach? Á, mali sme, cítili sme pachy, áno, hej. Takže sú to sprievodné tie prejavy? Na niektorých mestách, áno. Nevždy, ale na niektorých mestách, áno. A na ktorých to bolo, napríklad? Nejaký žalár príklad, hej, zacítiš znité meso, tak vieš, že tam bolo, niekto do tam vykonával nejaké zlo, alebo je tam niečo zlé pri tebe, čo nemá akože dobré úmysly. Či mali ešte, že niekde sme to bolo? Myslím, že už aj síru sme zacítili, bolo oni. Síru sme cítili, ja to neviem, či to bolo aj na Jozefove. Tak to zaujímavé. Jozefov neviem, ale viem, že v Novom meste bola síra. U Valiky, vtedy. Áno, u Valiky. Tam... A to sme boli akože súkromná akcia. No a tam bola cítiť síra. Tam sme to cítili. Boli sme na dve skupiny rozdelení a každá skupina to cítila. Uh-huh. Aj pátrate po tom pachu, že môže povedzme v tom hrade aj byť hnilá podlaha alebo niečo? Alebo si sa zhodnete všetci, že... Tak keď teda prejdeš 5 krát a zacítiš tam ten pach iba raz, tak tam nemáš po čom pátrať. Uh-huh. Myslím, vlastne, áno. Že to len ako prejde okolo teba. Nechodme po štvornožky, nečmucháme tam. Ako samozrejme, takže ráciu, že či sa tiež snáči. Áno, ale keď na nejaké miesto vstúpiš prvýkrát a zacítiš tam niečo takéto, tak zo zvedavosti a tak ideš potom, že kde by, čo by tam mohlo asi takéto. Či tam nie sú nejaké trúbky alebo nejaký vývod niekde. No. Niečo, no. Ale keď už tam vieš, že ideš cez to miesto, lebo my si veľakrát tie miesta prechádzame cez deň. Aby sme videli, akože kadiaľ budeme chodiť, kadiaľ môžeme chodiť. Keď, ano, keď už po tme prídeš, už vieš ten terén, máš mapovaný. Nielen kvôli tomu, ale keď máš aj nejaký príklad kaštiel alebo zámok, kde sa robia turistické akcie, kde sú len vyhradené cestičky pre tých turistov, aby im nechodili za pásky a za tieto, my veľakrát môžeme, hej, kvôli tomu to, čo robíme. Uh-huh. Tak ako dobre, no budeme si tam sadať na stoličku zo 16. storočia. No to asi, bolo, no to nie. Ale akože proste môžeme ísť príklad za pásku a takéto. Takže vieme, že cez to miesto, keď prejdeme, že tam niečo nebolo. Ale keď je to nejaké miesto, kde je nové, že nová miestnosť, že sme tam ešte neboli ani cez deň, tak vtedy ideme po akože pôvode toho pachu. Uh-huh. Keď tam niečo je. Aj z hľadiska bezpečnosti asi, že no, kde sú aké schody. Alebo... Je to aj tak lepšie, áno. Má to zmapované. No. Uh-huh. Keď... Napríklad v Pezinku, bývalá psychiatrická liečebňa Pinelova, tam je to ako dosť dezolátnom stave, tam sa tiež bolo niekoľkokrát aj súkromne, aj epizóda je z toho. Tie budovy už keď chátrajú, už sú nebezpečné hodne. Môže padnúť na teba strop, môže na teba, ty sa môžeš šmiknúť, padnúť, prepadnúť sa môžeš hoci kde. Takisto detská liečebňa v Abrahame, taktiež. Boli sme tam 3 roky dozadu, 4 myslím. Bolo sa tam natáčať, dalo sa tam ísť vtedy. Po 2 rokoch už tam padol strop. No, že proste už by to tam bolo nebezpečné tam chodiť. No. Obľúbené Baškyne miesto je napríklad Mariánska Čeľaď a to už je akože takisto tak v strašnom dezolátnom stave, že
tam už ako... Už radšej nechodí. No, tam už radšej nechodí, lebo to môže hocikedy už fakt spadnúť. Už na veľa miesta je to tam popadané. Ja to teda poznám aj ako mimo SGH, lebo je to kúsok od Podhajskej, kam sme chodievali, takže my sme viacejkrát išli akože súkromne na toto miesto a už by som si netrúfla tam akože ísť tam niekde bádať alebo tam po niečom vyliezať. To už... Tak ja teda dúfam, že si budete dávať pozor, aby sa vám teda nič nestalo, aby sme teda ďalšie epizódy videli. Ja som veľmi rád, že ste nám aj divákom teda hlavne, čo je pre nás dôležité, objasnili vlastne vašu prácu, vaše aktivity, čo môžu čakať možno do budúcna, alebo keď by ich zaujímalo niečo viac, tak určite dáme aj link do popisku videa vlastne na vaše stránky, na YouTube-ový kanál a môžu sa dozvedieť viac. My sme samozrejme tiež veľmi radi, že ste nás zavolali a teda dúfame, že vaše slovo platí a keď bude nejaká zaujímavá akcia, tak pôjdete s nami. Určite rada by som vyšla. Áno, ako sme radi. Hlavne, že môžeme ľuďom odprezentovať to vlastne, jak to u nás v skutočnosti je, nielen to, čo vidia ako na kamere, ale ako by videli, čo je to za tú kameru, jak sa hovorí. Určite veľmi zaujímavá. My sme radi, za takéto možnosti, akože keď dostaneme. My sme radi teda, že ste prijali pozvanie. A budeme radi aj za spoločnosť, keď sa k nám pridáte ako na tejto akcie, hej? Tak sa tešíme. Tak videli ste ďalší rozhovor, ktorý vám možno približil určitú kontroverznú alebo tabuizovanú tému. A určite dajte like alebo napíšte do komentára, čo si myslíte o našich hostiach alebo ich aktivitách. Budeme veľmi radi, ak nám dáte aj odber. Ďakujem pekne a ďakujeme za pozornosť. Ahojte. Ďakujeme. Ahojte.